Takže přátelé, pojďme se podívat na našeho pravděpodobně výherce prezidentských voleb na Slovensku. A to je Petr Pellegrini, který, má, který měl dneska rozhovor, včera rozhovor v Markíze na tělo. Jsem se tady, co tam zjistíme, jak se, bude jak se bude projevovat, jak se bude zprávat. A pravděpodobně je to jeden z prvních a dost možná i posledních takových rozhovorů. Let's go. Vítajte pri ďalšom na Telo Plus, tentoraz o rúšení špeciálnej prokuratúry a znižovaní trestov za krádeže a korupciu, opozičných protestoch, ale napríklad aj o útokoch Andreja Danka na prezidentskú kandidatúru Petra Pellegriniho. Našim hostom je totiž práve šéf hlasu a parlamentu. Vítajte. Dobrý deň, prajem. Tak začneme rovno tým, čo Andrej Danko včera na vašu adresu povedal. Tuto je. Po voľbách Peter Pellegrini nemal na výber. Prišiel opäť do vlády s Robertom Ficom, a ja mám vážnu obavu, že ak znova naberie silu ako prezident Slovenskej republiky, že našu koalíciu zradí. Hovorím to z osobnej skúsenosti. Okay. On hovorí, že čerpa z osobnej skúsenosti. Neviem, a Aká aké... to bola skúsenosť? Netuším, netuším. Celkovo sledujem včera aj dnes vyjadrenia pána predsedu SNS. A naozaj, čo vám mám na to povedať? No... Zdá sa mi, ako keby sa evidentne pán predseda Danko rozhodol, že ide podporiť Ivana Korčoka, aby sa stal prezidentom. To hovorí, že v žiadnom prípade. A tomu ja nemôžem nejakým spôsobom zabrániť. Rozhodol sa tak. A viac k tomu nemám čo povedať, pretože to sú slova Andreja Danka, je to jeho videnie sveta a ja ho musím rešpektovať, čo iné mi zostáva. Andrej Danko, ale mm. zdá sa, sa rozhodol z toho urobiť tému kampane, takže ľudia sa vás zrejme na to budú pýtať, takže ako budete presviečať tých koaličných voličov, že budete verní koalícii? Ja sa dokonca budem aj na, napriek vyjadreniu pána predsedu Danka uchádzať o podporu voličov Slovenskej národnej strany, aby v tom súboji nezostali sami, keď sa pán predseda rozhoduje atakovať mňa a podporovať tak viac asi Ivana Korčoka alebo zvyšovať mu šance, takže ja sa budem uchádzať o podporu aj jeho voličov z Slovenskej národnej strany, ďalších národných e, voličov, pretože ja si myslím, že mám im čo ponúknuť a že tá moja vidina prezidenta, ktorý prináša pokoj, upokojenie situácie, spája, ale nároveň zároveň hájí národoštátne záujmy je pre nich tá dobrá ponuka. Rozumiem. A jedno z otázok, na ktorú... No hlavne jde také o to, že keď sa podíme na tie prúskumy, tak vychází to reálne tak, že Pelé má väčšinu uh, i, i, ve voličích SNS. Jo? Takže tam to není o tom, že by on bojoval nejak s Dankem. Tam jde o to, že to, že on oslovuje voliče SNSky, tak je vlastne úplne normálny kalkul. A teď chci samozrejme osloviť voliče celý koalice. Logicky. Budete potrebovať odpovedať aj týmto voličom, je to, že či sa nemusia báť nejakej zrady, lebo tak Andrej Danko samozrejme bude pripomínať toho, že to, že ste hovorili, že nechcete nabrať starých poriadkov. Rok dozadu ste napríklad sa veľmi nehotovali do nejakej vlády s Robertom Ficom. A... Aj to niekto spomína. Ja som veľmi dobre vedel, čo hovoríme, ja som povedal, že nebudem s ním sedieť v jednej vláde. A dúfam, že to každý aj vidí, že ja nesedím na úrade vlády s ním v žiadnej vláde. Ale hovorili ste, a... že nutne hlas a... musí vládnuť zo no nemusel, smerom, že možno perspektíva nejaká kombinácia že ugrej, strán. Aj dnes, keď vidím, čo za teda kvalitu v tom parlamente teda nakoniec sedí aj v opozícii. Ja keď som si teraz minulé tak zavrel počas toho dlhého rokovania oči a podal som si, Peter, teraz si predstav, Mil. že by si bol ako premiér na čele tej štvorkoalície, kde máš ale zahlinu z celou SAS, potom tam máš PS, potom tam máš KDH, potom tam máš až... ešte kto je tam, ešte, no my by sme boli s nimi. No, jednoducho, ten život vám to niekedy uh, prinesie tak, že musíte zvoliť tú, tú lepšiu alternatívu alebo stabilnejšiu. Ja chcem uistiť každého jedného. Bol som veľmi jasný aj na sneme. Uh, či nie na sneme, ale na tom mojom predstavení kandidatúry, kde som povedal, že hlas je tak etablovaná politická strana, ktorá aj prípadne po mojom úspechu je schopná nahradiť svojho predsedu, je schopná nahradiť aj predsedu parlamentu. Povedal som konkrétne aj dve mená, ktoré uvažujem. Yes. Pánov podpredsedov Denisu Sakoval alebo Richarda Rašího, ktorého by som ponúkol na podpredsedu parlamentu a s ním si vie vybrať nového predsedu strany. Garantujem. A v tomto štúdiu, vašom to chcem veľmi jasne odkázať všetkým, ktorí nasledujú. Aj všetkým voličom, aj predsedovi SNS. Hlas bude držať jednotu 27 a bude dodržiavať koaličnú zmluvu a bude robiť všetko preto, aby sa za 4 roky podarilo v stabilnej vláde naplniť programové vyhlásenie vlády. S tým sme do toho išli. Je to náš záväzok, je to naša povinnosť voči voličom a voči programovému vyhláseniu vlády. Takže ja odmietam akékoľvek úvahy, že by hlas mohol spôsobiť nejakú destabilizáciu. Opakujem, hlas určite nebude nikdy subjekt, ktorý spôsobí rozpad vládnej koalície. My ale nehovoríme o hlase. My hovoríme o Petrovi Pelegrinim. Lebo hlas môže pokojne pokračovať. Ale... vo ovládade Petr... ide o to, že bude robiť Peter Pelegrini v paláci. Ja Keď hovi. sa ľudia obávajú, ja. že odtiahol sa raz od Fica, odtiahne sa znova. Ja som zostal a vždy budem sociálny demokrat. Či budem v hlase alebo nebudem. Tak som sa narodil a tak budem celý život žiť a tak aj celý svoj politický život trávim. V sociálno-demokratických stranách nie preskakujem z jednej strany do druhej, len aby som sa niekde dostal. A preto... Aký by som mal asi tak dôvod povaliť vládu, ktorá sociálno-demokraticky bude naplňať program a ktorá bude... A to sa ani nedá, aby prezident povalil Nemusí vládu alebo nejakým spôsobom. Vládu. Spravil. Nemusí s ňou takou obavou. sa pre... toho báť. Uzavrime to. Pokiaľ vláda bude pracovať pre ľudí, prezident má vláde pomáhať, má jej byť nápomocný a nie umelo a hneď do začiatku byť totálnou opozíciou. A to, to kg? ne. Rozumiem. Historický príklad. Prečo sa vzťah Petra Pellegrini s Robertom Ficom nedostane postupne do identickej polohy ako vzťah Vladimíra Mečera s Michalom Kováčom? to sa vždy môže stať. To nikdy nemôžete vedieť, čo by sa mohlo stať v štáte s niečím, čo by naše cesty nejakým spôsobom zase rozdelilo. Ale díka. pokiaľ vláda bude naplňať programové vyhlásenie vlády, ktorej som bol aj ja súčasťou, tak nevidím dôvod, aby prezident začal robiť nejaké protikroky proti vláde, ktorá bude naplňať programové vyhlásenie vlády a strana, z ktorej pochádzam, ja. bude súčasťou naplňania toho programu vyhlásenia vlády. Takže to z tohto robiť tému, viete, ešte raz vám hovorím, to sa nedá ani komentovať. Musím to len rešpektovať. Je to videnie sveta Andrea Danka. Ja tvrdím, že to tak nie je, ale samozrejme mu jeho názor nikdy nemôžem zobrať. Ani ho asi nedokážem presvedčiť, že to tak nebude. Tak on sa k tomu hodlá zrejme vrácať v kampani, takže my sa na to asi priebežne budeme pýtať. Ja sa ale... budem skôr venovať, to by som povedal, ja sa skôr budem venovať Slovensku, ľuďom, čo by mal prezident ponúknuť, aký by mal vyzerať úrad. Viete, ja sa nebudem venovať vo svojej prezidentskej kampani konkurentom. To je o čom? To je vtedy, keď nemáte čo ponúknuť. Ja chcem hovoriť o krajine, o ľuďoch, ktorí tu žijú, poctivo pracujú, vychovávajú deti, ako by tá krajina mohla konečne fungovať, aby bola dôstojným miestom na život, suverénnou krajinou. Ja budem o tom hovoriť a ja útoky, ktoré na mňa budú príjmem, s odsťou, slušne, ale nezmenia moje nastavenie ani moju predstavu o tom, ako má vyzerať jeden slušný, dôstojný a dobrý, schopný prezident. Ako si to máme predstaviť? Okay. Chcete napríklad chodiť na rokovania vlády? To prezidenti okay. nerobievali, ale teoreticky. V zásadných môžu. otázkach prezident má právo ísť aj na rokovanie vlády. A dokonca by som si, si povedal, že v zásadných otázkach prezident aj častejšie môže prísť do parlamentu a k zásadným otázkam sa prísť tam vyjadriť a prehovoriť aj k poslancom Národnej rady, aj k ľudu. A nielen v tých kritických, aj v pozitívnych, alebo v nejakých, ktoré si vyžadujú možno väčšie politické zomknutie ten prezident musí byť aktívnejší. Je to predsa len priamo volený človek, má najväčší mandát od ľudí tejto krajiny a preto by mal tých ľudí aj primerane chrániť, brániť a v ich mene by mal hovoriť nie v mene kadejakých záujmových skupín alebo nejakých zahraničných zo skupení, v mene občanov tejto krajiny a robiť všetko preto, aby vláda, politici a celý systém pracoval preto, aby sa ľuďom na Slovensku dobre žilo. Dobre. Poznam. Čau, Tymé. Čau, čau, Som na, na telefonu, takže pokud mňa bude húš, tak sorry. Jo. Ale ja jsem poučen a potřebuju se vzdělat, jo? Můžu teďko mluvit chvíli? No jasně. Tak, a prosím tě, Pelé teďko říkal v jednom rozhovoru, že není součástí vlády s Ficem, protože on je v parlamentu. A my se teďko hádáme s četem o tom, že samozřejmě ty máš něco jako je moc zákonodárná, moc výkonná, moc soudní a tak dále. Ty by si prosím tě dokázal tohle jako rozseknout, to teda Pelé jako říká pravdu anebo lže? Protože já to okay. vnímám tak, že je pořád součástí nějaký jedný vládní partaje, a i když je v parlamentu, tak je to úplně jedno podle mě. Tak to všechno závisí od daný ústavy a legislativity země. Já Slovenskou ústavu nemám nastudovanou, Aha. takže nechci za nic, jakože, o něčem kecat. Ale jak to funguje, je, že vláda je tvořena především ministry. Jo? A Aha. pokud Pele není minister nějakého konkrétního oboru, tak, tak potom technicky to není ve vládě to, že máš vládní partaj, je sice pravda, že máš nějakou partii, která vládne, mm -hmm. ale to neznamená automaticky, že je ve vládě. Vláda je akoby instituce, nějaký orgán, který má pravomoce a to, že si ve vtí, jako, vládní straně je trošičku jenom hráč se slovama, který zní podobně, ale znamená je trošku něco jiného. Ja. Takže jsou části vládní koalice, ne a vlády jako takový. Ano. Pokud si teďkonc na Wikipedii najdeš, ktorý který post zastává, mm -hmm. tak pokud se nepletu, a já si nejsem jistý, Myslím, že žádný ministerstvo nemá. Takže super, tak pokud nemá ministerstvo, tak v tom případě není nutně uh, ve vládě. A teď otázka je na nějakého slovenského právníka, jestli jejich ústava do vlády nezahrnuje i jiný pozice. Například v některých zemích předseda parlamentu jasné. Může, může být součástí vlády. Já nevím, jak je to na Slovensku to ja. si musíte zistiť vy s právníkem. Je to tady, je to tady v chatu říká že Takže věřím tomu, nezahrnúme. Že, čet má pravdu. Jo, ale jakože, pozor, ono to, je, ono, to je, fakt jako, jak to říct, u Peleho je jeho lhaní asi jedna z nejznámějších věcí. Já teď řeknu v jednu věc, která je legit. A prosím, jakože je na vás, jestli tomu budete důvěřovat, anebo ne, nebo že se mi pošlete policii, ale já znám osobně lidi, ktorí s Pelegrinem spali a jsou to muži. <laughs> jo, jakože, to je, jo, jakože je to veľmi známá věc ohledně jeho sexuality, ale on zároveň lže o věcech a hlavne i třeba ako mění názory na různou legislatívu poměrně běžně. Takže to, že pláse nějakou blbost v médiích, je docela běžný. Výborně. Děkuju, Tyma, Ďakujem moc. Děkuju, děkuju. Pořádku. Užij si stream a pozdravuj chat. Měj se. Čau, děkuju. Čau, čau, čau. Jsem, jsem, poučen. Jsem poučen. Budu se ptát na tyto veci, přímo na stream, abych neříkal blbosti. Doufám, že to je lepší takhle. Ja? Takže Pelé není súčásti vlády, pretože je predstavou parlamentu. Let's go. Máme no, tú situáciu, že prezident príde rečný do parlamentu. Hmm. Chcete chodiť aj na vládu? V zásadných otázkach, v prípade, že pôjde o nejaké zásadné bezpečnostné rozhodnutia alebo zásadné strategické rozhodnutia, kde by som cítil, že prezident by mal pri tom byť a mohol by zaznieť jeho hlas, určite... Četre, prosím vás, Pelé, to, to spolu nesúvisí. Pelé není súčásti vlády, pretože je homosexuál. Ale ne, není součástí vlády, protože je součástí parlamentu. To jsou dvě různé věci. Já chápu, že to možná vypadá, že to spolu souvisí. Nesouvisí to. Děkuji za informaci. Jo. V takýchto... Uh, Tady teda budou hodně... Kusí... dáme ako ano? Že je součástí vlády. No, výborně. Budú to, budou dva měsíce konkrétnych a vážnych prípadoch by som e, žiadal o účasť na vláde Slovenskej republiky. Dobre, poďme teraz za na tú najaktuálnejšiu vec, zmenu trestného zákona. Hneď sa dostaneme k tomu, čo v ňom hlas chce zmeniť, ale poďme pekne po poriadku. My sme tu mali minulý týždeň o sudcu Petra Šamka. Mm -hmm. To teda témato? Nie sa ísť odpratať niekde na reprezentatívnu funkciu. A mne zatiaľ moje vnútro a moje srdce a moje presvedčenie... Nedovolujem ani len uvažovať o prezidentskej kandidatúre, pretože som presvedčený, že viac môžem ešte urobiť pre Slovensko ako, ako výkonný politik. Uh -huh. Treba ešte robiť. Nie sa ísť odpratať niekde na reprezentatívnu funkciu. A mne zatiaľ moje vnútro a moje srdce a moje presvedčenie... Uh, ja neviem, aký je tohle starý klip, ale jenom si osobne myslím... 3 mysleť na spátek? Ježiš, to je zmrt, ty vole. Aha, ne, ja som myslel, že to bude třeba, třeba 5 let starý, jo, tak je, ja, jestli ja to, ja to řekl, takhle, takhle krátce na spátek, tak to je dost, uh, to je dost hloupý teda. No, to, to, je dost hloupý. OK, pojďme pokračovať. ktorý s vládou pri tej novele v podstate do veľkej miery uh, súhlasí. Chceš znižovať tresty, chceš uh -huh. rušiť špeciálnu prokuratúru. To. Takže to rozoberať nebudeme, v čom s vami súhlasí. Okay. Ale poďme rozoberať veci, ktoré vidí trochu inak. A začneme tým, čo je centrálny argument koalície, že špeciálna prokuratúra... je to ako Babiš. Hele, ja teďko nechci Babiše obhajovať, jenom řeknu, že některé věci sú vytržené hodne z kontextu a lidi samozrejme v průběhu let mění názory. A ja si osobne myslím, že kvalitný politik sa práve ukáže tým, že je schopen sa adaptovať a měnit názory podľa situácie. To bych řekl, že je úplne normální. Jo? takže... Kdyby to byl nějaký třeba 8 starý klip, tak jako jasný, stala se situace, ale jestli tohle je opravdu klip před volbama parlamentníma, tak to je hrůza, ktorá porušovala ľudské práva, že o tom ústavný súd rozhodol v mnohých prípadoch. A tak to, to vidí pán Šamko. To robí, robí aj chyby. Toto pre vás konkrétne nie je teda ten kľúčový argument? Ne. Čo vy na to? Potom povedal ešte jednu fajnú odpoveď na vašu otázku, keď ste sa spýtali, vidíte niečo pozitívne na existencie úradu špeciálnej prokuratúry, odpadal. Nie. On je zásadne za to, ale aby mne... špeciálna prokuratúra neexistovala. Fiborný. To je ja... holý fakt, toto povedal. No, a ja som tady, ale što... čo sa týka tých ľudských práv, lebo to bola téma, Robert Fico to veľmi často spomínal a napokon koalícia to tak aj formula, formulovala. Čo vy na to hovoríte, že on hovorí, že toto nie je na nejaký ja, centrálny no, dôvod? To je, to je v poriadku. Ja som ako a predseda strany hlas pred voľbami povedal jasne. A s tým som sa uchádzal o dôveru týchto ľudí, že si myslím, že USP treba zrušiť, lebo splnilo po svojich 20 rokoch svoju historickú úlohu. Mne ja je tak veľmi... Ani... Lebo to je rozhodnutie a môj politický názor. A že ho treba normálne začleniť pod fungujúcu generálnu prokuratúru a slovenskú prokuratúru, kde sú stovky šikovných prokurátorek a prokurátorov, ktorí zvládnu veci tieto robiť. A žiadna bestresnosť tu nenastane ani ohrozenie boja za spravodlivosť. A to bol môj legitimný postoj a ja dnes sa nemusím teraz sporiť, že či pre porušovanie ľudských práv. Ja vo všeobecnosti myslím, že to má zaniknúť. Ja na to nepotrebujem už ani zdôvodnenia, lebo to bolo aj moje politické presvedčenie pred tým, ako som šiel do volebnej urne a všetci občania, ktorí ma volili, to vedeli. Takže z tohto dôvodu ja sa teraz nemusím sporiť a hľadať dôvody. Ja si myslím, že aj ten pán, ktorého tam ukazujete, politik, človek, ktorý sa nikdy nemal stať špeciálnym prokurátorom, lebo nikdy ani prokurátorom nebol, to je výsmech všetkým slušným prokurátorom do tváre, že darmo robia kariéru, hociaký politik ich preskočí a stane sa ich nadriadeným. Z toho pohľadu ja som presvedčený, že sa to má zrušiť a mňa momentálne až tak veľmi už tie dôvody nezaujímajú, lebo je to naše politické rozhodnutie, aj moje osobné, že to už má skončiť a vybave na vec. Dobre, rozumiem. Na druhej strane, dlho sme to počúvali. Pod... No tak ja budú teďko argumentovať, jo. Vy všichni víte, že ja nejsem žiadny expert na slovenskú politiku a dosť možná nejsem expert na nic. A preto som taky všichni chodíte, pretože vás baví moje názory. Ale v tomhle si osobně myslím, že mám fakt 100% pravdu. A to je, že v momente, kdy máš na speciálnej prokuratuře tisíc spisov, ktorí nejsú vyšetrení. A pravděpodobně potom, co ta prokuratura se zruší, tak skončí někde v archivu. Tak to je fakt pruser a je to opravdu akorát malá domů pro kamarády Fica a ostatních. Takže ten názor toho, že mě to nezajímá, je to náš politický názor, je fakt tragický, protože tohle by neměla být politická věc Vyšetřit lidi, ktorí jsou sú součástí a skupiny organizovaného zločinu anebo nebo ještě v horším případě napojení na mafiány tak to by neměla být politická záležitost. To by měla být lidská záležitost. Jako to, tohle, to, tohle je hrůza. Tady se zrovna podľa mňa měl Pelé šlápnout, ale no... Tak to říct. stále. Počúvali sme to od Roberta Fica, napokon na opakuje to <coughs> aj Slovenská národná strana. Desiatky rozhodnutí ústavného súdu. Faktom je, že väčšinovo nesmerujú voči špeciálnej prokuratúre a napríklad také rozhodnutia smerujú aj voči generálnej prokuratúre a tu sa nechystáte rušiť. Tak, tak či tak... ten argument nepokrivkáva? Viete čo? Tých, tých, sú tam aj tieto argumenty, pochybenia špeciálnej prokuratúry. Veď hádam, nemôžeme povedať, že tu bolo všetko s kostolným poriadkom za posledné tri a roka. V situácii, keď nám tu príde informácia, že bývalý premiér a minister má v, s, vo svojom trezore živý, živý spis z odpočúvania, ktorý uh, ani celý neprenikol na verejnosť a podobné veci. Jednoducho, no, nebolo to, to všetko s kostolným poriadkom. Poči tomu bráni? My sme no, to riešili, že je no, treba veriť. Ja si myslím, že vyšetrovanie ukáže, čo je pravda. Pán ale pri tých ľudských právach. Nekrýva ten argument? Nie. Dobre, tak poďme e, k tomu, okay. čím sa často zaštiťujete. A to je to, že vám ide o ochranu poškodených. Že poškodený je dôležitý, aby bol odškodený nejakým spôsobom. No, no. Ale Ale námargo toho hovorí Daniel Lipšic, ktorého ste spomínali, že mnohé trestné stíhania budú vlastne zastavené kvôli premočať. Uh, Lepšic ešte pořád je prezidentem tý prokurátory speciální. Uh, Lipšic je zatiaľ, ešte stále je. Ja, ďakujem. Skvelý. Pak finál lebo znižujete premlčacie doby a vlastne tam poškodení strátie nárok na odškodenie kvôli tomu. Tak záleží, že aké sú to trestné činy, kde prejde tá premlčacia lehota a v akej dobe, pretože ak niečo neviete vyšetriť 15 rokov, tak už to asi na 16. rok asi ťažko vyšetríte. Ja nie som právnik, nie som expert. Čiže ja, sa v tom, ja, ja, ja sa nechcem tom strácam, s vami ísť do, do debaty, ja že, že by sme strácam, sa tu bavili paragrafom paragrafe. Hey, pre mňa je napríklad dôležité, že ak je niekde trojročná lehota, tak verejný funkcionár má aj tak 10 kde bežný občan by mal tri, pri verejnom funkcionárovi to je 10, lebo je to samozrejme uh, niečo komplikovanejšie. No, ale verejný funkcionár mu neukradne ale, auto. No tak isto, ale skôr išlo o tú celú filozofiu tej restoratívnej justície. Veď aj pán sudca, ktorý tu sedel, vám povedal, že on musí odsudzovať tu ľudí na, na drakonické tresty a skutočnosti, čo z toho je. Nikto ten je v base, stane sa z neho recidivista, nikto z toho nič nemá. Takže ten prístup, aby aj obete boli očkodňované, menej ľudí nám sedelo v, v base. Co to je za strašlivý argument? Jakože argument toho, že sa tam nemajú ľudia ako zavírat, když niečo urobia? Z tých ľudí sa stávajú recidivisti, pretože spáchali nejakú trestnú činnosť, snadné. Dík takhle do funguje justice a mohli možno vychovávať svoje deti. A keď neuhradia tie škody, tak potom idú z podmienečného trestu na riadny výkon trestu. Pri no. recidíve nikto nemôže povedať, viete, sa straší, že, že teraz všetci budú páchať trestný čin. Keď už ho druhýkrát spáchate, no idete na tvrdo, to nie je taká sranda. A ešte stále zabudáme na všetkých. Tu, viete, tu politici diskutujú, tu prokurátori, aby tí, ktorí sa to týka. Funguje to, ale nefunguje to tak, že u nás dostaneš za niečo 15 let a u vás za to strní 5? No ale ja sa teďko bavím, ja sa bavím o tom, že ty momenty, kdy ty takhle snížíš ty tresty a zároveň velmi snížíš tu promoč cíl tak se spousta věcí prostě nepovede poslat ke spravedlnosti. A ja mám teda osobní názor takový, že stát by měl chránit svoje občany právě proti podobným trestným činům, kvůli tomu, že ty platíš poměrně velký daně za to, že v tom státě můžeš vůbec žít a pracovat a existovat. Takže je, že vězení sú plní, sú úplne lichí, pretože tohle má byť práve viesť, ktorú má ten stát řešit za tebe. Toto nemá byť tvoj problém, že sú vězení plní. Proste postavíš další. Neříkám, že hned, ale postavíš, že? Ktorý vedia najlepšie? aká bola závažnosť toho činu, či treba niekoho dať do bazy, alebo pre istotu mu predsa len udeliť nejaké karny, trest, aby sa poučil a viackrát neveď. Ten súd sa to vie najlepšie, keď vidí toho dotyčného a vie okolnosti spáchania trestného činu. My tu všetci hovoríme, ako keby všetci dávali len najnižšie sacby, že všetci budú dávať nulu, hoď je tam napísané 0 až 6, tak každý povie, že budú nulu dávať. A ja si myslím, že budú dávať 6. To záleží od sudcovi, viete. Všimli ste si, že na to, čo som za vás vôbec nepýtal? No vidíte, ja som vám to celé Lebo ja ľuďom musím tiež povedať veci, ktoré mám pocit, že im treba povedať aj takýto obraz, lebo používajú len opozičný obraz ten druhý. A ja som vás to celé nechal povedať. A poďme teraz k tej otázke, na ktorú som sa pýtal. Prečo idete do prelomočacích dôb? V čom to komu pomôže? To je otázka na ministra spravodlivosti. Tiež nás približuje s prelomočacími lehotami k nejakým krajinám a nejakým priemerom iných krajín západných, takže no. ja si myslím, že to je tam jednoducho dohodnuté a ja v tomto nevidím nejaký zásadný problém. Lebo keby mali ľudia pocit, že chcete týmto pomôcť pánovi Výbohovi, tohto... pánovi Kažimírovi, pánovi Žigovi... Ešte jedno, prosím te. Dneska bola tlačovka ohľadne prevnúčacích dôb a zmen, zmien ohľade uh, uh, veko, uh, vekových tých trestov. Jo, úplne v pohode. A máš na to nejaký link? Pošleš mi ho? ho. Ďakujem. hľadaj, prosím. Prečo by sa milili? To ja odmietam, že by to bolo robené kvôli tomuto. To no ale priznávate, že to môžete. pre všetkých. To by ste potom mohli povedať že je pánovi Kiskovi. Uh, Řekneme, to je, je, je ako teoretická obyť krádeže. Vykradnutie byt a zdejte škoda v 50 tisíc euro. Byl by strad, že by ti nevrátili ani eur a pachatel by sa šiel sednúť a nebo ešte vrátili všechno a pachatel sa nejde sednúť. No obojí je špatne. Jako dle mého názoru obojí je špatne. Jako, za prvý by se tě měli samozřejmě ty peníze vrátit. Teď je otázka, jako jakou formu, jestli to má být třeba součást nějakého pojištění, nebo, něco, to má vracet ten, ten kdo, kdo, to způsobí. Ale pak na základě, toho tak máš ještě dostat trest, že jo? ideme pomôcť, ktorý je uvidený. Veronika Remišová to povedala, že aj keby mal dostať nulový trest, tak ona bude ale, aj, určite proti tej novele. Čo ona novela? už povie, nech nepovie, ale... Ostatné len pri tých tak... premlčacích dobách. Ja takže... neviem, ani aké sú konkrétne, priznám sa, pretože to sú tak špecifické záležitosti. Ja. Aj máte tu ten pozmenujúci návrh, myslím, ktorý už bol podaný v parlamente, ak vidím ho tam. To je tak komplikované čítanie, že ani vy, ani ja to bez nejakej dôkladnej analýzy nemôžeme teraz ľuďom tu vysvetľovať, to sa musia právnici o tom baviť. Ja som dostal v laickej podobe prepísaný ten pozmenujúci návrh, aby som mohol odsúhlasiť, či vyhovuje mne aj môjim prísľubom, ktoré som dal. Mhm. A sú tam veci, ktoré sa dotýkajú pripomienok Európskej komisie, pána generálneho prokurátora, Európskej prokurátorky, tej špeciálnej, aby boli zachovaná ochrana práv. Sú tam vložené nové sadzby, znižené tie sadzby škôd z 35, myslím, na 20, nejaké medzi 250, 650 a tak ďalej, že už to není 0 až 700. Čiže reaguje sa, opravuje sa to a ja si myslím, že ten výsledok potom, keď bude hotový, a schválený v parlamente môžeme potom posúdiť a až prax ukáže nakoniec, čo to prinesie. Ja som presvedčený, že to bude v poriadku. Rozumiem. Vráťme sa k tomu. Priznávate, že pani Výboch Kažimír Žiga. Děkuji, sa na to je to zbytečný. Pojďte sa na odborný názor z druhej strany. Myšlen už potřeba až tři dny. Ja sa to podívám samozrejme. Ja ti jenom pořád říkám, že ty argumenty sú veľmi lichý. Jediný argument, který se mi tam celkem líbil, a to bolo to, že když to porovnáme třeba se speedingem, jako s tím, že jedeš rychle, na dálnici, tak tebe primárne zajímá to, jestli ti za tu rychlost sú schopni vzít papíry a ne, jaká je pokuta. A tohle ja celkem jako chápu. Jo, a třeba to porovnání je taky prostě podobný, protože v momentě, kdy pácháš nějakou brutální trestnou činnost, třeba teďko plácnu, jo? chceš znásilniť nějakou ženu, tak, nebo kohokoliv, tak tě zajímá, jestli za to dostaneš třeba do a ne, jestli ti hrozí tři nebo pět let. Tak, tak, takhle bych to jako řekl. A já to v tomhle případě chápu. Nicméně, myslím si, že pořád ty, uh, pořád ty, uh, ty nejnižší tresty, které tam jsou, sú, tak jsou sú věčně případu podmienené A já si osobně fakt nemyslím, že podmínka je ten správný trest. Podmínka prostě podle mě nedělá vůbec nic, v rámci toho, jak ty lidi přemýšleli nad tou trestnou činností. A samozřejmě je to čistě můj názor. Třeba se v tomhle fakt pletu, třeba podmínka je opravdu jako průser. Jo? Ne, nevím, jak, jak to jako funguje, ale přijde mi, že opravdu podmínka neznamená vlastně vůbec nic. No. Takže pak samozřejmě to je ten problém. A já neříkám, že teď se najednou snižovaly tresty za znásilnění, vraždu a tak dále, to není pravda. Já se teď čistě bavím o tom, co jsem viděl v tom přehledu od Sasky na Instagramu, kde to teda tam byly dost závažné trestní činy, a ne nepřideme, že to je správny spôsob, jak fungovať. Ja budú tým zasiahnutí a že im to pomôže. Neviem, pre či budú tým zasiahnutí. Za, ja neviem, kedy... A ja Myslíte, že viem, kedy... Ktorým rokom, keď tým budú zasiahnutí vlastne takýmto spôsobom ľudia, ktorí sú buď blízky koalícii alebo sú priamo v koalícii? Neviem, či tým budú zasiahnutí, ale neviem, v ktorom roku. A, a či začalo, kedy... Ja neviem, kedy sa počíta lehota, ja neviem. Vytvrdíte, že budú... Dobre, nech no. nám to povie a nejaký odborník, budú, potom vám odpoviem. Nie je to problém? Tak, ak budú... Že ale... Rozhodujete do istej miery ne. o sebe samých, respektíve ne. o vám blízkych ľuďoch. Ak tie lehoty zodpovedajú priemeru Európy, tak každý aj na Slovensku má byť súdený ako by bol súdený v Nemecku, v Čechách alebo v Rakúsku. Ondrej Dostal navrhuje, okay. aby ste vlastne vypustili všetko, čo sa týka premlčacích dôb. Je možné, že by ste to prijali? Nemyslím. Budeme skôr asi... Počkáte, co to je... Je to až teď došlo, to je úplná blbosť. Rešpektovať nejaké okay. námety a návrhy z dielne KDH, ktoré podstatne rozumnejšie v tejto diskusii a konstruktívnejšie vystupuje a funguje. A myslím si, že ten pozmeňujúci návrh dokonca aj časti novely pána Karasa v určitých špecifických oblastiach už obsahuje a pevne verím, že získa dôveru aj KDH, aspoň tie časti. Posledná otázka k tomu. Necítite tam konflikt záujmov? Kvôli nie. napríklad pánovi Žigovi? Ja nie, určite nie. Dobre, tak poďme na ten návrh. Uh, tu ho má... Tak si postoval, to je tak, kto je Žiga a Beda Belej? Čata. Vím, poslanec za ľudí sa mi za... Je to podpredseda parlamentu za hlas. Ďakujem. Výborné. No. Mám na uh, má to 21 strán, jeden podpísaný Tibor Gašpar. Prečo, keď hlas chcel tie zmeny? veď my sme ich chceli a ja sú tam. A, m, Tibor Gašpar je podpredseda ústavu právneho výboru a predkladá yes, ich dnes, na dnes, počas aj teraz roku je výbor, predkladá ich dnes na výbore čo je zľadom aj na jeho rozsah, aj technikáliu a tak ďalej, podstatne lepšie, ako keby ho čítal nejaký poslanec národnej a, uh, Takže ten, ten dôvod, prečo som zmenoval, tak je to, že to je jeden z bývalých členov a momentálne je trestne stíhaný. Ja, výborne, ďakujem. Národnej rade bola to dohoda, že ho predloží pán poslanec Gašpar ako výsledok všetkých našich dokopy pripomienok. Ja som konzultoval s pánom ministrom uh, najprv celý ten okruhy, ktorých sa to bude týkať. Uh, dostal som ráno aj čistopis týchto na návrhov preletel, či zodpovedajú to tomu môjmu laickému popisu, ktorý sme dali a okruhom, o ktorých sme hovorili. Tak tak, tak to je Dúfam. <tým> Á, bože, kámo, ty mýmy, my, my... Nebudú mi nikdy chybieť, no. Výborne. Áno, tohle je skvělý. Ten Danko, mi sa mi tam hrozně líbí. Lol, áno, lol indeed. Lol indeed. Semafor. Jo, semafor, už ho tam vidím. Pravda. Tak si myslím, že je to tak správne a významne to ten zákon vylepšuje. A s týmto ste spokojní a koaličná zhoda na tom je? Zatiaľ z našej strany áno, zo smeru áno a nepostrel som zatiaľ vyjadrenie SNS, že by s tým mali problém. Čiže nebudú nejaké ďalšie pozmeňujúce návrhy? Môže sa ešte stať, že do pléna, veď tá roko, to rokovanie bude niekoľko dní, môže sa stať, že ešte niečo sa na niečo príde, alebo niekto niečo navrhne, alebo s nejakým námetom, ktorý môže z diskusie, čo v parlamente sa môže meniť do poslednej hodiny pred hlasovaním, takže tak nevylučujem, ale zatiaľ skúš, takéto skúš, gro tých no, všetkých zmien, ktoré et Kovačic bol od 2004 vo špeciál. Prokuratúr a tisíci ku prípadom zamietol bol koberec. Bol pod a teraz je s Kočnerom v base. Žilinka je hlavným problémom. Keby tabak nedodržal Fica, tak by išiel vtedy za Kaliňákom. Ja, ďakujem. To sú, to sú teda hodne veľké, detaily. Ale ďakujem za info. A bol to Kováčik a ne Kovačič? Ja, ďakujem. ...by mali nastať, sú zhmotněné v tomto pozdějšku. Pozmín... musím sa priznať, že ste pomierne chytrí dneska, ako vôbec nechápu, čo s vama stalo. Som návrhu, ktoré dnes vlastne príjme ústavoprávny výbor e, na dnešnom rokovaní. A ste presvedčení o tom, že keď toto príjmete, tak Európska únia už nebude mať výhrady? Ja som presvedčený, že po tomto, ako toto príjmeme, tak vláda a vládni predstaviteľia budú vedieť, vysvetliť, aj vyvrátiť akékoľvek nejaké pochybnosti alebo, alebo nejaké úvahy, o niečom zlom uh, zo strany Európskej komisie. Určite som o tom presvedčený, mm -hmm. že to, na základe týchto zmien a celé kvality a výsledného textu sa nakoniec ukáže, že ide o štandardnú legislatívu, ktorú majú veľmi podobnú v okolí tých Európskej únie, dokonca aj z tých krajín, ktorých... Ja pár, teda, že oni, oni všichni, všichni blbci majú bán. Tak to pak kápu, takže tak teda zústalo tých 30 ľudí v četu. Poslanci možno hlasovali za nejakú rezolúciu. Uh, počkajme si na výsledok... Yeah a uvidíte, okay. že po voči Slovensku nebudú vedené žiadne konania, pokiaľ zase slovenskí europoslanci nebudú chodiť na Slovensko kidať a udávať ju. Dobre, v každom prípade Európska komisia vyčítala teda aj to, že ako rýchlo sa to robí. A súca Šamko hovorí o tom rušení špeciálnej prokuratúry v skrátenom konaní toto. Vidíte, že... Nema, ban, jedničku, ďakujem. A pokračujem. Áno, Jak môžeš vedieť, že je Pelé uh, no takhle, j, j, jako, chceme to fakt teď řešit, protože my už to řešíme po několikátý, jo? Za prvý, uh, ja teda osobně vnímám to, že Pelé má uh, jako jinou sexuální orientaci, nebo jinou, ne, ne heterosexuální sexuál, sexuální ale jako i veřejné tajemství. Jo? Že on, uh, on to nikdy přímo nepřiznal, ale je to prostě tamhle info, tamhle info, tamhle info, takže se to prostě ví. Akorát on si z toho nedělá kampaň, logicky. Jo. Takže něco jako Vojtěch, ano. A samozřejmě on věřím tomu, že bych chtěl tuhle věc přiznat. Jakože na, na plnú páru, protože to, je logicky, to je lidský. Ale jde o to, že lidi na Slovensku, nebo voliči na Slovensku, sú hodně ovlivnění práve názorama na menšiny, církví atd. a tak dále. A samozrejme na základe toho tak by mohlo přijít o voliče a o podporovatele. Takže asi tak. Ono by to možná mohlo zafungovat někomu z PSky. A věřím tomu, že určitě třeba v PSC nějaký podobní lidi jsou. Ale je to, je to pořád hodně citlivý téma. A není to, něco, není to něco, co by se dalo dneska brát jako výhoda oproti ostatním, ale spíš ako prostě těžká nevýhoda. Což je samozřejmě docela smutný v tom roce, že to pořád tak je, ale tak to prostě bohužel stále je. By ste špeciálnu prokuratúru zrušili čo najrychlejšie. To ale znamená skráteným legislatívnym konaním? Uh, nie. Skrátené legislatívne konanie by malo byť z môjho pohľadu na výnimočné okolnosti. Je. A každý, pre každý zákon je dobré, ak ide riadným. Pravdou ale je, že tie vlády všetky používali to skrátené legislatívne konanie ako chceli a tým devalvovalo. Čo vy na to? Jo, tak to je, tak teď už chápu. Takže on teďko, on teďko se vyjadřoval k tomu skrácenému legislatívnemu konání, kdy Fico přes, t, přes ten skrátený proces protáhnul to zrušenie USP. Ústav, uh, predstavení, prokurátory, USP. Jo, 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 dobrý. Vláda, myslím, rozhodla o znení tohto zákona 6. decembra. Na pozajtra je február, ak dobre počítam. Definitívne bude zákon schválený po rokovaniach na dvoch schôdzach. Počkaj, on je únor zajtra? Ono je 31. ledna. Ty krásno, čete za tři týdny budú bez brajlí. Ty vole. Ja sa úplne teším na ty lidi, ktorí prídu po třech měsících sa podívať na stream. A ja budu bez brajlí, v košeli a s jednou kamerou. Ty král. To bude sila. Let's go na rokovaní toľko dní, ak ešte historicky v živote žiaden zákon v tejto krajine za 30 <kým> rokov existencie Slovenska nebol prerokovaný. Čiže on možno, že ide v režime skrátenom legislatívnom. A ale jo. skrátené legislatívne hovorí aj to, že okrem toho, že nie je MPK, samozrejme, že to už nemusíme sa k tomu vrácať. Môžeš byť čočky? Ne, byť implantáty. Budú mať implantáty, ja nemôžem ísť na laser, pretože mám moc veľký dioptrie, ja budú mít implantáty v očích. Nie, lebo to je zákon. Ja tak, sa bol schválený na dvoch, na dvoch schôdzach bol prerokovávaný toľko vystúpeniami, že to fakt vôjde do histórie krajiny. Takže ja si myslím, že čo sa týka parlamentu, tá diskusia je dlhšia, dokonca ako keď je v normálnom režime zákon. Jedna vec je dĺžka diskusie, druhá vec je jej kvalita. A vy hovoríte MPK, ja. nemusíme sa k tomu vrácať. Mm -hmm. MPK je medzirezotné pripomienkové ano. konanie. Die je kde naozaj väčinou, takýto návrh, ktorý mm -hmm. mení zásadne Ej. trestnú politiku štátu. Ano. Môžu dopodrobná nášrobiky rozoberať môžu. všetci experti môžu. A? a môžu prísť na to, či tam nie sú nejaké diery, môžu. či tam nebude nejaký môžu. problém, ale... či tam nebude nejaký problém s dosahmi. Môže, Tak už medzi tým mohli to prejsť tiež, lebo však okay. tým pádom, keď sa to na vláde zverejnilo, veď hádám nejaký odborník povie si, že sa už to nepozrie. Však už od Vianoc to môžu čítať od hora dole a už mohli dať 350 pozúk. a hovorí, to, to analizujú a prichádzajú stále prichádzajú na ďalšie a ďalšie veci. A teraz sa to veľa vecí aj ide Super, vylepšiť. Pozrel to aj náš odbor legislatívy a proximácie právo. Vede, my máme odborníkov v parlamente. A e, viete, ide sa normálne štandardným režimom. Viete, to MPK sa glorifikuje. MPK je, viete čo, 15 dní. Niekedy skrátené 7 alebo koľko. No a ministerstvo si pozrie všetky tie pripomienky a môže na všetky povedať, ďakujeme, ďakujeme, nie, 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 musí tam dať nejaké zdôvodnenie, ale vybavená vec, viete, robí sa z toho nejaká mantra. Vláda sa rozhodla, to je na vláde, vláda sa rozhodla, že ide skráteným legislatívnym konaním. My v parlamente sme sa po 13 dňoch rozprávy a 2067 vystúpili. Ja som sa zdať, co to je NPK, prosím vás. Ja, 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 ja som nakrát, že NPK je hnojivo. NPK je medzi EZP pripomienkové konanie, je to proces, kedy Aha. Uh, sa kde sa môžu ostatní vyjadriť všetkým pripomienkam. Jo, rozumiem, rozumiem. Takže uh, ty, ty legislatívu a potom probíhá NPK a pak je prípadný jako toho zákona nebo tej legislatívy. Jo, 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 Taková, taková predanalýza to připomínkování. Jo, děkuji, děkuji, děkuji. Rozhodli, že súhlasíme s tým, že poďme to urobiť v skrátenom konanie. Legislatívna právna a poslanecká väčšina demokraticky zvolených poslancov povedala, že súhlasí s takýmto postupom. A mali sme druhé prvé čítanie, teraz ideme do druhého. Takže toľko sa môže o tom... Naozaj sa už, podľa mňa sa k tomuto vyjadrili už aj ľudia, čo sa v živote ešte nikdy k zákonu žiadnemu nevyjadrovali. Takže toľko to ešte... No a každý dá Ide nejaké pripomienky, podmienky. Dneska sú stelesnené v tom, čo držíte v ruke. To je 22 strán, myslím. Vylepšení... Potom pozrime na výsledok, pani prezidentko ho ešte vráti, e, to už asi počítame za automatické, čo by inšie urobila. A, to. a potom zase ho odsúhlasíme a budeme sa venovať ďalším veciam, ktoré toto Slovensko potrebuje riešiť. Už len poslednú vec k tomu, lebo vy máte pomerne veľké skúsenosti s tvorbou legislatívy a vy sami priznávate, že vlastne museli ste to opravovať. Vy sami si to musíte nechať vysvetliť. Sú právnici, ktorí hovoria, že doteraz ne, nespočítali všetky dosahy, na koľko prípadov to bude mať dosah, akým spôsobom to zmení priestupkové konanie. Je tam množstvo vecí, ktoré by vyžadovali analýzu a bolo by asi dobré ľuďom povedať, že toto a toto sa zmení a stále im to vysvetľovať. A toto I sa nedie. To, ale tak to bude na vláde, aby to vysvetlovala. To a pán minister, pretože... Pele, vážne, budeš argumentovať opäť tým že ve vláde? To sa musíme prísť k nejakému konečnému výsledku a bude to, viete, robí sa z tohto, ako keby to bolo, neviem, aký, aký zázrak. Počúvajte. Ja radšej to je, ale chápete, ja som sklamaný. Ja som ako dúfal, že proste prídu a podívam sa na Peleho a Pele. Suverénne vysvetlí, řekne, jo, v pohode zvládnu a on sa tady vymlúvá jak zmrt. Je to normálne, mne to fakt mrzí, tohle. Toto je takový sklamání. Ach Bývalá vládna koalícia ústavu, najvyšší zákon v tejto krajine, najvyšší, najdôležitejší, zmenila z hodiny na hodinu pozmeňujúcim návrhom v druhom čítaní piatimi stranami pozmeňujúceho návrhu bez akékoľvek diskusie. Ja, ja som nic neočekával a i tak som sklamán. Jo. To je to nejhoršie. Pod vedením pani kolekoj ústavu tejto krajiny bez diskusie, bez ničoho. To je zákon zákonov. A, vy a všetci si za to nič. veľa kritizovali. To no však a teraz nás Oni kritizujú výsledok v poriadku. Pozrite sa, vládna koalícia to mala v programu vyhlásení vlády. Uh, najbližších pár dní podiskutujeme, odhlasujeme a venujeme sa veciam ďalej. A ja vám garantujem, že tie zákony a celé to prostredie zákonodárne na posúva k civilizovanému svetu od toho bývalého sovietského režimu, ktorý tu doteraz fungoval v rámci trestnoprávnych e, týchto celého prostredia v rámci trestnoprávnych. Viete ľuďom garantovať, že toto už vyrieši všetky problémy a nebudú tam ďalšie diery, ktoré budete musieť plátať? Ja si myslím, že na to, koľko očí sa na to pozeralo a koľko odborov legislatívno-právnych na vláde aj v parlamente to pozeralo, tak by to z technického hľadiska malo byť, malo byť v poriadku. Žiaden zákon Nikdy nemá žiadnu maličku chybu. Možno taký existuje, ale každý sa mení ešte aj v pleni tak ďalej. Takže... Čierkách, ale o naozaj vážnych problémoch. Ja som nie je právnik, ale z toho, čo ja viem a čo som informovaný, tak áno, dochádza k výraznému vylepšeniu toho zákona k reakciám hmm. na niektoré pochybnosti inštitúcií, okay. ako je GP, Európsky prokurátor, Európska komisia a malo by to byť poriadku, znižujú sa aj tie hranice tých škôd, zavádzajú sa nejaké medzistupne, aby neboli také veľké skoky. Ja si myslím, že budeme mať kvalitnejšiu legislatívu, ako sme mali doteraz. Čo mám k tomu viac vám povedať? Ste šéf parlamentu. Som šéf parlamentu. Zase a... a... no, to sa reaguje, tak ja odpoviem v chatu, jo. A, kdy odhadaj, že budú veľké debaty? Veľké debaty budú podľa mňa 2 až 3 týdny pred prvým kolem, takže na začiatku března. A kolik stojí operácia? Tá moje? M moje oči sto stojí stovku. 50 tisíc jedno ale je a ale to extrémno Lejzer stojí 4 x 3 x 4krát ale nemôžete som noiestu pravou debatu. ja sa s toto ja, ja s tým od vás nechcem detaily no, o to, to, či viete dať ruku do ohňa za to že toto je finálna verzia a už tam nebudú žiadne za problémy. Za toto si ručí pán minister a my ako poslanci musíme samozrejme mu dôverovať aj nášmu odboru legislatívy práva keď náš odbor národnej rady tento pozmeňovák predtým, ako prišiel do parlamentu mohol pozrieť dal k nemu pripomienky a tie boli zapracované tak potom naozaj môžeme vychádzať z toho, že naši odborníci z Národnej rady ho posúdili ako dobre pripravený. Ale vy ste spomínali, že, vy ste avizovali, že treba rušiť špeciálnu prokuratúru, mm -hmm. ale keď sa povieme na tie, pozrieme na tie ďalšie veci, tak vy ste netvrdili, že kardinálny problém Slovenska vo vašom programe je, že finanční podvodníci málo sedia v base, mm -hmm. teda príliš sedia v base a musíme ich lepšie. Kovačič, pripraviť to je, na ako som život. to je zmena celej filozofie trestného poriadku. Ja nie som právnik, zavolajte si tú právnikov, ale nielen takých, čo vám jedno rozprávajú, zavolajte si aj takých, čo druhé vám rozprávajú a no, vedzte si tú odbornú debat. To. ja Robime som to. politik, ja som zástanca restoratívnej justície a toto znaky restoratívnej justície má. Napríklad, pán exminister Janušek dostal za nástenkový tender 11 rokov. To vám príde veľa? Mne príde málo, že pán Lipšic, ktorý zabil človeka, a išiel evidentne rýchlejšie ako mal, čím porušil zákon, uh, nedostal ani žiaden trest od dňaťa slobody. Pokiaľ viem, Napríklad. Tak mám... Čo? Išiel v súlade s predpismi, či? No, nešiel v súlade s predpismi. Ja, teda, už je to roky, no, ale pokiaľ ukazuje tak sa, že, išiel Ukazuje sa, že nešiel v súlade s predpismi. Nešiel určite 50 a menej. Dobre, a, tak keď už o Danielovi Lipšicovi... Hmm, to sú fakt argumenty, ktoré sa strašne špatne, strašne špatne rozebírajú. Môžete mi k tomu dáť niekto nejaký detail? Rederko, Bena když tak. Uh, Lipšic v Bratislave zrazil dôchodcu na prechode. Jasne. A prosím, jaký to bolo kdy? Zhruba. Dávno. Dávno, jo? to bolo počašte vlády Matoviča. Jo, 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 dobrý. Takže to je, takže je to dávno, okej. Okay. A dostal za to podmínku, a mi to pořád vytahujú, jo. Počkajte. Jo, díky Amonata. Ano. Není to pravda, není to za Matoviče. Takže to je ešte, ešte dávno pred tým, jo, dobrý. 2016. Jo, už to asi, už to asi vidím. Jo, takže tady je doslova, tady je doslova přímo vidět to obvinění. No a, a, a teďko, teďko potřebuju kontext, jo. Máš tam zvaření usnesení a ak se dobre pamatuju, tak tam není nic psaného o překročení rychlosti. Takže jak byl, ten, jak byl teda ten celý případ? Ten celý teda případ byl o tom, že on srazil opilýho chodce na přechodu. A dostal, dostal za to podmínku. A to je všechno, jo. A on do té svojej nehody tvrdě bojoval za to, aby každý člověk se způsobil sportovnou nehodu, odešel s basou a potom se vyplakal podmínku. Jo, takže, Jo, ja už to asi začínam chápať. Takže lidi tady bojujú se třema vecma. Za prvý, on nieco promoval a potom šiel proti tomu. Za druhý, uh, on odešel z politiky a pak sa teda tam vrátil zpátky speciál ako speciálny prokurátor. Jo? Čau, Raderko. Čauko. Uh, um. Tak vlastne nám to. Jakože ja z toho presne že to je strašné, ale to za 8 rokov. To zvládneš. A, každý každý hovorí niečo iné. Ale pokiaľ viem ja, hovorím, že to 100% informácia, ale on zrazil niekoho na prechode. Myslím, že neviem, či nafúkal, asi nie, a tak to nebolo nejak medializované, že či nafúkal, alebo nie. Nafúkal. Nenafúkal. Nenafúkal? Či? Nenafúkal. No, a že vraj ten chodec to všim nafúkal. Čiže na Slovensku je legislatíva tak, že keď je nejaká nehoda, tak ten, kto nafúka, je na vine. Jasne. Neviem, či sa to ráta aj na, na chodcov presne, ale napríklad, keď zrazíš aj cyklistu a má cyklista v krvi alkohol, je na on. Jo, yeah, rozumiem. No a tam ide aj o to, že vlastne on hovoril vo výpovedi, že dával hneď prvú pomoc a pri na záberoch bolo to, že on stál nad tým pánom, telefonom s záchrankou. Či sa aj to ráta ako prvá pomoc, to netuším a tam vtedy opozícia, čo bola tak strašne, išli do noho kvôli tomu. On tuším aj odišiel z politiky, išiel na prokuratúru a teraz je špeciálny prokurátor a to sa im nepáčilo. Ako to sa osobne nepáčilo aj mne, lebo bol už historický politik. Za tuším u Matoviča bol, ale tak jo. to je už vec názor, no. Takže teda, abych to skrátil, proste oni lepšie sa nemaj rádi a preto sa do nej pořád strefujú, jo. No oni, samozrejme, a... lebo tak zátkol 40 vyše ľudí z, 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 z celkovo z bývalej vlády. Jo. Takže de facto úplne krásný příklad človeka, ktorý teda udělal chybu. Je jako samozřejmě otázku, jestli to byla fakt jako jeho chyba, nebo prostě tam se připletl nějaký ty vole uh, frajermu frajer vozovky o tom nechci spokolovat. A on potom teda dělal x let svojí práci a za toho opozice nesnáší. Nebo teda ne opozice, ale aktuálně ako Ficová vláda. No, on je hlavne teda špeciálny prokurátor. Kedy si tam bol Kovačík a to bol špeciálny prokurátor, kedy za x rokov nepovedal ani jedno obvinenie, ani jedno obžalobu. On má vyše 60 niečo prípadov a nič z toho neriešil. Všetci mm -hmm. tam došiel a začal to riešiť a začal zatýkať tých, čo sú teraz v koalícii z tých ľudí. A to sa im nepáči. A k tej nehode, ono to bolo tuším na rovine, bol tam aj osvetlenie, tak pravdepodobne sa mohol pozrieť do telefónu, nezbral toho pána. Už neviem presne, ako to, to video. Bolo to v noci, ale nebol osvetlený ten prechod prechodcov. To som si není teraz úplne istý. Tak, to je úplne desivý toto normálne. Ja sa chybám fakt, jak Magor. Je sa pořád točíme okolo tý mafie u vás. Ach jo. No a teďko to teda, dá... Proč tam argumentoval tímhle Pele? On sa tam bavil... Hm. To je stvárne zvláštne. Uh, jinak Lepšic ani nemohol byť speciálny prokurátor, pretože zmenili zákon kvôli nemu. On speciální prokurátor mohl být jeden prokurátor se so speciální prověrkou. Jo, takže to je, to, to jo, takže to je ta druhá věc a to je to, že, uh, že teda se argumentuje tím, že tam byl lepší jako nastračený, že, že, že plně zákon, zákon, na míru. No jasno, že bol, akože ja som cez covid nesledoval politiku. Aha. Mal som ináče starosti a oni by vlastne prevzali vládu po, cez COVID akurát. Vtedy boli inače veci na starosti, ale hej, vtedy veľa veci tam zmenili, aby mohol on byť... Oni ho chceli na generálneho, to sa neľúbilo, tuším, niektorým aj z koalície. Mm. A tu by tuším, ani prezidentka hovorila, že by ho nedala na generálneho prokurátora, tak ho dali na špeciálneho a tam ho spravili tú provierku. Mm. Ty krávo, to je síla. No ono, ono fakt jasný je to, že sa pořád rasíme zpátky do kolečka a k tomu stejnímu. To je proste mafie, kontrakty, domluvy, všechno. Ja neříkám, že politika môže byť iná, ale spíše, kde si že to všechno stojí na tom a je to tak hrozně okatý. Mne mě, mě fakt zajímá, kde sa stalo to, že si Fico a jeho lidi dokázali spočítať to, že to, že zrušejí v skrácenom jednání tú speciální prokuratoru a pak ešte změní ten trestný zákonník. To je úplne neúhřetelné. Oni keby majú ústavnú väčšinu zmenia aj volebný systém na Slovensku. Oni hovorili, že to chcú zmeniť volebný systém a chcú ho mať podobne ako Maďarsku, lebo že hmm. nemajú ústavnú väčšinu. A do toho chcú uviť sa teraz aj KDH, aby to zmenili. Hmm. Bylo na konci volebného obdobia za Matoviča, tak oni dali, tuším, volebný systém zakotvili do ústavy, mám pocit. Uh, jeho voličom je to úplne jedno. Tak, a teraz vás dá sluva, co zeptám. Fakt je to Ficovým voličom úplne jedno? Pretože ja, ja si osobne myslím, že i extrémisti ale ti, ktorí majú niekoho vybraného, tak pořád majú jako nejaký mentálny kompas, jo. A ja chápu, že s tým súhlasiť nebudete, či proste není to pravda a tak dále. Ja si proste pořád myslím, že to tak jako je. My chcem Matoviče a prepojiť sa k bratru Brusum. Ja, tak ja som našel toho jednoho voliče Matoviče v chatu. Ahoj, kámo. A uh, má tvrdý, ale to toho bude voliť vždycky. Rozumiem. No ja chápem, prečo volia smer. Lebo jo. strašné oni sú populistickí a strašia tým liberalizmom na Slovensku. A veľa ľudí na Slovensku sú strašne takí konzervatívni. Tu ešte potrebujeme vymeniť aspoň dve generácie, aby sa to niekam pohlo viac na západ. Mm -hmm. Takže tu ľudia sú takí starší. No, to dôchodcov, než boli. Aj to. Sme, alebo hm, hlav. Ale, ale aj, mladí, keď boli roben, robení aj prieskum, tak prvovoliči, tam vyhral buď progresívne Slovensko alebo, hla, alebo republika a tretí bol hlas. No práve. no. prvo volili, volili buď to, slavu, alebo extrém. Ono práve nejhorší na tom je to, že to také nemôže dneska ukázať a říct duchoce za to že nebo třeba mladí za to môžu. Tak to u vás nefunguje. Vy to máte, vy to máte na, na, na naskákaných v rúznych um, skupinách a hlavne i demograficky, ne demograficky, ale i okolo, lokálne to budete mít úplne inak. Jo. No, čo sa stal na tvoj ná? Je to, ako ľudia čo sa tomu naozomiat, čo ty, tí, kde sa nachádzajú politike, u Fico Kaliňa. Tak prostie, máš dvoch ľudí. Jeden ti povie, že idieme, musíme senior na týchto nahrávkach uvidíš pravú tvár týchto Hajzlov mafiánských je o tom ťažký týždeň. Ja, yeah, dikorbeko. No, ja som ja, je novej ťažkej týden dneska. ako sa tam možná rovnou podívame. No, možno dokončíme myšlenku, že máš Dokončí. máš dvoch ľudí. Jeden ti slúbi, že proste za neho rozdá ľuďom proste, aby mali z čoho žiť. A druhý ti povie, že musíme šetriť, musíme proste sa uskromniť a potom je tak jasné, koho budeš voliť. To niečo ti slúbi, že proste rozdá ty peniaze ľuďom. No ale mne přijde, že tak takhle ľudia práve jo, no, že No, na Slovensku asi ponovne a... dosť veľa hej. A hlavne nechcú ten liberalizmus tu. No, ako, ja, ja to chápu, že ono je strašne jednoduché, populistickou populistickou politiku. Uh, je, ďaleko daleko těžší právě jako přemýšlet nad tím, aby to třeba nezabilo vás, ty budeš, dost, ty budeš, mladší, že jo? To by bude, bude, tak 20, ne? Ne, 26 bude v apríli. No, tak vy jste... Vy jste... 39. <laughs> Ešte jednou. 39. <laughs> 39, OK. Dobře, tak, tak, tak ne všichni, v pohodě, ale já jsem to teď vnímal tak, že jakoby samozřejmě ta generace, která je před náma, uh, tak, bude, tak bude tohle vnímat ještě jako výrazně výrazně víc, jo, protože v momentě, kdy se teď všechny ty prachy nebudu říkat rozkradou, ale roz, rozházej, tak uh, bude to mít veliký dopad. Jo. A to není tak, že bude všechno platit Evropská unie. Tam taky ty prachy nejsou neomezený. Že? To bude, bude, to mega zajímavé. No. Na Slovensku sme išli extrémně, ne, že není koho volit, ale k volbám tu akorát lidi, co mají průměr 70 let. A otázka, jestli to je chyba mladých, anebo té generace. Jak to klidně kámo řeknu. Jako, chcete vědět, kde je chyba? Chyba je v tom, že liberální strany neumějí oslavit mladý voliče. Dělají to, všichni to dělají špatně. Já jsem doslova byl teď v Bruselu na 3 dny, kde se nás pořád ptali na to, nás se ptali, se ptali, chápete to, mě se ptali na to, jak má EU oslavit mladý voliče. Protože oni to nikdo z nich nevědějí. Vy se nekoukáte na televizi, idioti. Vy se nekoukáte ty vole na starý média. Vy neštete noviny a teďko najednou co mám dělat, že jo? Takže doslova, kdyby prostě třeba Evropská unie si objednala, já nevím, 20 pornohereček na TikToku, tak z toho budou mít daleko lepší volební výsledky, než že budou dělat nějakou debilní gdn reklamu na YouTube, že jo? jo? A já neříkám, že tohle je ta správná cesta, že se tady prostě objednáš lidí, která bude mít na napsáno EU, i když teda možná by to zafungovalo zrovna třeba tohle, tak to není ta úplně asi jako nejlepší cesta, ale je to cesta. Je to pořád ta cesta, jakým způsobem fungovat. Do práce, naprostá většina z vás, tedy ta tady v četu jste, tak byste se nezajímali o politiku, kdybych teď já nestreamoval. Proč? Protože já nejsem dokonalý člověk, ale je daleko stravitelnější se o té politice bavit s někým, protože to je diskuze. Je to daleko stravitelnější. A to je taky přesně ten formát, který nikdo z nich pořád nedělá. Takže toto je, to, tohle já vnímám, že je celkově problém, takže teďko budu klidně útočit. To, že PSK nevyhrála volby, není chyba důchodců. Je to chyba PSK. Je to prostě průser v tom, že oni neumějí a nejsou schopní osobnat voliče. A to je přesně ten největší problém, který tam pořád je. No, that's it. Vlastím. No. Samozřejmě, jako my se tady všichni řekneme mezi sebou, že on ten problém je výrazně širší, definitivně. Ale tohle je ten základ. Tak, už by dál? Jdeme dál. No. Let's go. Tak Daniel Lipšic avizuje aj toto. Že vy si viete predstaviť, že budete teda radovým prokurátorom? Áno, viem si predstaviť, že zostanem ako radový prokurátor. Ano. Ako toto vnímate? No, čo ja viem, čak asi keď sa ruší, tak sa presunú na prokuratúru a už... Či ste to čakali práve od neho? Nie, ja neviem. Čak. Ja sa naozaj dennodenne nezauberám pánom Lipšicom a ja ani neviem, aké sú jeho pohnutky, čo nie ďalej robiť. To si riešte s pánom generálnym prokurátorom a s jeho budúcimi nadriadenými. Na akú pozíciu pôjde, nepôjde fakt ako mňa jeho budúcnosť úplne teraz vôbec netrápi nejakým spôsobom. Poďme na chvíľu k vášmu vládnutiu doterajšiemu. Opozícia vás torpeduje napríklad aj pre nominácie Slovenskej národnej strany. Keď môže byť pani Čimkovičová ministerkou kultúry, tak keď môže byť Pytliak šéfom Tanapu, tak aj pán Kotlar môže byť splnomocnencom pre pandémiu. Iba to dokresluje absurditu celej tejto koalície. Vy <tíklad> <tíklad> ste to niektoré z tých nominácií? Nie, to nespadá pod našu kompetenciu. Ja, bo to je fakt dream team, to SNS. -ka. Jako... <tíklad> Já ja bych, ja bych, ja bych chtěl někdy vidět diskuze, kdo všechno do tých strany ide, protože to je fakt síla. To, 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 to uh, doslova SPD vypadá proti SNS jako banda chudáků. Tam sú vlastne ešte celkem normálni ľudia, ale teda tohle je úplne iný level. <laughs> to proste je vlastne jenom bizár. Petenciu, každý má právo si na svoje podriadené organizácie a ministerstvo Ale a tu by som si povedal, že oni ich nemali kandať. dať. Chceš mať takých, čo ani nepatria do tej politickej strany <laughs> no. aby hlasovali. Ty potrebuješ nekam dať na úrad a zaprtať, aby proste si mal svojich poslušných si zo strany, ktorí sa tam neprekruškovali, ale sú v poradovníku, aby proste hlasovali normálne za SNS tuším, aj neviem kde všade bol, proste aj kufovci, čo sú tam, tak ty tiež, ty kokos, boli ola, no v takej strane, v takej strane, tak proste potrebuješ ich nekam zapratať, aby ti parlament fungoval. Mm, no jasne. No, jo, Ty môžeš zriadiť a hlasovať, ak chceš. Jasno, yes, to je, to je, je, je bordel. Svojich ľudí a v nie sú za mnou plnú zodpovednosť, aj politickú, aj morálnu. A do toho koaliční partnery nemajú ja o... koaličnej zmluvy. Ani vedia zostate. Ja. Napríklad pán Kotlár, ktorý spochybňoval očkovania a teda aj tú pandémiu ako celok, a tak bude spolupracovať s vašou ministerkou zdravotníctva. Vy ste nemali problém s jeho nomináciou na vládneho spolnomocnenca? To nebolo ani predmetom koaličnej dohody. Pán, pán premiér navrhol ho ako spolnomocnenca vlády Slovenskej republiky. Za ňo nesie zodpovednosť vláda, nie parlament, ani ja osobne. Uvidíme, aké budú výsledky a čo budú, čo budú v tejto veci konať. Ja to na teraz nebudem komentovať. Dobrá nominácia? to si musí dohodnúť vláda, či je dobrá nominácia. Oni si ho vybrali, ja ho nebudem hodnotiť, ja ho nepoznám. Len jedna ministerka, Martina Šimkovičová, lebo tá je teraz pod pomerne veľkým tlakom. Robí to dobre? Pozrite, pani ministerka je pod tlakom ako každá iná. Viete, keby som mal povedať, tak naša pani ministerka už len kvôli tomu, že podľa niekoho nemala úplne vhodnú obu na návšteve u pána prezidenta Kisku, tak čelila hneď na druhý deň pomaly protestom a neviem čo. Vy myslíte bývalo minister pani kultúry pani Lášakovu, Lášakovu. Že, viete, pri tých to bol trošku iný tlak. Proti nej nebola uh, petícia. Chápem, ale bolo to tiež také, viete, že hneď sa zbúra v tom tej kultúrnej obci nejakým spôsobom a uh, prejavila. Ja poviem svoje názor, ja budem hodnotiť pani Šimkovičov. Pre mňa je dôležité, aby ministerstvo kultúry prinášalo veci, ktoré majú vplyv na kultúrny, kultúrne obohatenie nášho národa. Aby sa starala o naše kultúrne dedictvo, naše, naše hradia, zámky, našu kultúru a tak ďalej, a tak ďalej. Tam sa nemá čo riešiť či je niekto z takej komunity alebo hen takej komunity. Ak to aj nie je dobré, to iba zbytočne napätie robí. Ja si myslím, že vo všeobecnosti musí ministerstvo kultúry zabezpečovať chod inštitúcie a starať sa o to, čo má prínos kultúrny pre našu krajinu a podporovať tieto veci, čo majú kultúrny prínos a obohacujú tú spoločnosť, naše hrdosť národnú a tak ďalej. A tomto si to ona musí potom zodpovedať, či takto koná alebo nie. Ja to nebudem teraz ju hodnotiť. Ja, ona nemám No, ako Pele v tomhle má pravdu, ale tam je celkový problém v tom, že pani je proste Jako dezinformátor, tiežký dezinformátor. A ja, ja v tomhle mám o, obecne ako problém a třeba ešte výrazne v s Dankem, kde Danko je takový prostě jako proruský, no, no on je jako je, je, proruský, je je orientovaný na Rusko a na základe toho dělá svoju politiku, ale Šimkovičová také doslova akorát dezinformátorka, ktorá si tvoří okolo sebe nějakou auru a podľa mňa, v momente, kdy skončí jej mandát, tak prostě bude pokračovať dál v tom, co delá na svojí TV Slovan. Jo? V, to, v tom ja mám celkově jako největší problém u ní. No. A čo hodnotiť mňa? Ja nehodnotím ju. Keď ste hovorili o tých komunitách, to ste asi mysleli o LGBTI, čiže to, to odporúčate, aby sa menej konfrontovalo? No, nie, nie. Celkovo si myslím, že sa z toho robí politika, že či sa má niekto podporovať len kvôli tomu, že je z LGBTI komunity. A prečo? ako čo teraz budeme ešte aj preto podporovať niekoho, že je farby černé pleti, špeciálnu kultúrny projekt urobíme. Ja alebo niečo, to, to sa neprešie, ľudia tak, chápete, ide o to, že tam rušia nejaké to, projekty no a dobre, je tu okolo dobre, toho debata a pýtam má... sa na to, ako to vy vidíte. to je všetko. No nie ako dramaticky, pretože... Pane, to... ja mám fakt na Slovensku vidieť. Na Slovensku špeciálny projekt na podporu ľudí černé pleti. Ty kráľ. Teko to by bol takový kultúrny balast. Uh, v rámci ešte práve toho, jak aktuálne to, to bol fakt masakr pani ministerka musí prostriedky použiť tak, ako si myslí. A ak niekto má dostávať prostriedky len kvôli tomu, že pa, samozrejme patrí ku nejakej komunite, ja si nemyslím, že to je úplne správne, bo takých komunít je tu veľa. Máme a tu menšiny pocit, národnostné, to máme tu... Máme tu teraz raz... konkrétne projekty. Máš místo Moskú, dovol, a pak, dovol. Všimol si si, ako furt odbočujú, alebo odvrajacú od témy, ako Danko tak pel. Ja, ja. Je to taková dosť divná debata, no. Jak, jako kdyby nebyli schopni udržet hneď ani na jednom, ani na jednom tématu. Ja, to sa hrotí, ako keby, že to je len pre, pre nich. Hej. však podporujeme všetky projekty, ktoré majú prínos pre ľudí <súdňu> a nerozdeľujeme podľa toho, či je niekto čierny, či je niekto z LGBTI, či je niekto šikmolky, či je niekto iného vierovýznania. Tak Takto by to malo fungovať. kultúru dobre? tiež podporujeme, maj, aj rúsinskú kultúru tak to takto, treba spraviť, v Na rozhovor do TV Slovan pôjdete k nej v kampani? Ja som nechodil do týchto hmm, uh, médií a ani neplánujem tam chodiť. Celkovo, vo všeobecnosti chodím len do uh, oficiálnych médií, ktoré sú nejakým spôsobom v rámci môjho programu stíham absolvovať. Takže ja som ani v kampani nebol nejakých takýchto, ja osobne v médiách rôznych, ani, ani nie. Ani neplánujete? Nie, ja, ja si myslím, len? že toľko je teraz tých, viete, máme troko 24 rok, máme, vy máte, v útorok máte, toto, tí majú, toľko je tých relácií, že to človek by ani nestíhal, keby mal chodiť do všetkých webov a do všetkých rôznych portálov keď už sme spomínali pani ministerku Dolinkovú, tak tá sa dostala pod Prosím ťa, Benabeli, ty si psal uh, Korčokový kampanie, že s tým chci udiať rozhovor? Jeme to potvrdiť. Áno, áno, ja som v rámci... takto. Ja som im volal <laughs> a telefónne číslo a potom som poslal e-mail, ako to mám kontaktovať cez ten e-mail. Jo, Ďakujem. Tak prosím ťa, ja si ťa budú ptáť, z sa média, tak im musíte si Twitch TV. Ať to, to máme kompletní, ten obraz. To je zábava. Protože to, to, chápete, čo to je. To, je, to, je to, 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 to si myslím, že je docela ako zničí. Kto to je? Plak pre fotku novorodenca vlastne priamo pred inkubátorom. Mm. Mm. A toto k tomu povedala v nedelu Veronika Remišová. Rodičia svoje deti vidia na hodinu. Ona tam príde, vybere z postielky dieťatko, ktorému z telička trčia ešte tuby a zobere si ho a fotí sa s ním na sociálne siete. Za toto by mala okamžite byť odvolaná. Ako toto vnímate? Ja som bol... Okay. Tá samozrejme, že... Takto. Ja som bol v nemocnici veľakrát, aj ako politik. To A bol som, áno. Bol som veľakrát, veľakrát som bol aj v Aj pani ministerky, už pod jej novým vedením sme boli otvárať nové priestory. Aj s pedagógmi, s lekármi. Garantujem vám, že ak by to nedovolil lekár, tak si nemyslím, že pani... Ja som si o tom nehovoril, že by pani ministerka len tak vyzdvihla, zobrala, len tak dieťatko, bez toho, aby jej to dovolil zdravotnícky personál. Samozrejme, zbytočne vyvolá to veľký rozruch Možno ako matka, ktorá má deti, tak na tom novorodenskom oddelení tá atmosféra je taká, že k tým detičkám prejavíte nejaký cit. Podľa mojich informácií a stanoviska nemocnice, ktoré som čítala si včera, bolo, že prešla tým filtrom hygienickým, dezinfekčným, že no. dieťatko sa teší dobrému zdraviu aj teraz. A tie okolnosti úplne nepoznám. Dobre, nemuselo to byť, ale nemyslím, že pani ministerka to spravila na a chcela niekoho ohroziť na živote a podľa mňa ako matka... Tak to si asi nikto nemyslí, myslím že chcou, si, že a konala, tomu děťa, myslím tvo, si, že, to že ja, teda neviem, jak, jak tohle, všichni vnímajú, ale... mne prostě přijde, že v tomhle roce sa fotit s takovou jednoma dětma na internetu je fakt prúser. Jo, jako... Uh, neviem, neviem. A teda, vzhľadom k tomu, že to ešte nie nejsou ani jej její děti, tak je to úplne takový celý debilní, jo. Ona chtěla akorát fotku na Instagram, Dobře, tak ale si schopný tu fotku udělat tak, aby tam to dítě jako třeba nebylo vidět, že jo? Prostě jako jenom, jenom, jako, že ho máš. Ty, ne, nevím, no je to... Mně přijde, že, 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 že lidi jako nechápu, jak vlastně veliký dosah je a na těch sociálních sítí a nějakým způsobem je, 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 až jako zbytečně jasný, že to vlastně jsou akorát nějaký plusový bod na Instagramu, jo? Ty momenty, kdy děláš nějaký takovýhle Uh, Kampaňové fotky, tak uh, dle mého názoru je lepšie, ako je nedělat, ne než ako dělat. no, ale v, no, co k tomu, ako říct, no. Bola to blbá chyba, bola to podľa mňa blbá chyba, no, a presne tak. Platia naozaj veľmi píkné, myslím si, opatrenie. že A myslím si, že bez, bez povolenia lekára, alebo lekárok, uh, by si... Inak ja to asi nechápu, vy sa tady bavíte o infekcích Šerin, vy sa když to, prosím ťa. Jakože to, jsou, jako, to sú tak malí deti, že ty by sa měly byť nejaký ochranný prostředky, třeba jakože rukavice. to bol obrázok, kde ona bola v mesokombinátě a tam má full, full, ochranu a porovnávali to s týmto obrázkom, jak držala dieťa. Bez ochrany. <laughs> <laughs> OK, tak to, tak to, chápu, chápu, to je dobrý. Uh, to, ja, to s... dieťa bolo prečasne narodené toto hlavné. Rozumiem. Uh, ja sa podívam tady. Pane ministerka, na budúce poprosíme na minimalizovanie rizika infekcí u predčasňátka. Předčasňát. Ja, to sú předčasky, nerozumím, dítě. Je. A uh, jedna zložili plesné hodinky. Tak, jak to my učíme rodiče, sami sebe a každýme. OK. A no, tak tohle, to, tohle, rozhodne je prúserno. Jako, jako do zbytečná fotka, no. Do, do, zbytečná fotka. To nikdy nedovolila. Myslím, že to bolo skôr možno to je chyba personál, že by to dovolili? Ne, kámo. Hele, Michele, sorry, ale ty nevíš, jak lidi fungují v těch porodnicích. Já jsem teďko taky byl, ty vole, uh, se podívat na jedno narozené dítě, malý, protože, sa uh, se nám teďko v rodině narodilo, ne, ne, moje, ale v rodině se nám narodilo jedno malé dítě a my se normálně prošli doslova až jako uh, k, k, rodičce, uh, protože samozřejmě oni ti jako řeknou, nechoďte tam, ale oni tam nemají jako ty vole 50 lidí, ktorí ti budou vyhazovat, šacovat a říkat jim všechno, chápeš. Po pořád se bavíme o tom, že spousta těch věcí je takových dost na dobrý slovo. A zrovna teda oni by to měli vědět. Prejav matky a menej političky. Byla to chyba? Tak vzhledem na to, čo to vyvolalo, asi ano, ale pokiaľ boli dodržané všetky hygienické predpisy a všetko to, čo vyžaduje pe personál, e tak ak nedošlo k jeho rozeniu, tak zase to bola chyba skôr možno morálna, ale nie nejaká taká, e ktorá by bola, že porušila nejaký zákon alebo predpis. To si myslím, že by jej ani zdravotnícky personál nikdy nedovolil. Dobre, poďme ku kampani a začnime vašim momentálne najväčším súperom. Výborne. Pôjde o to, či v prezidentskom úrade bude, e bude asistent predsedu vlády alebo niekto, kto na jednej strane dokáže spolupracovať. Akú polohu si idete vlastne nájsť? Lebo jedna vec je, že spolupracovať s koalíciou, druhá vec je, že vy máte byť nadstranícky prezident. Ja mám veľmi dobrú polohu v tomto, ja som ho veľmi jasne definoval že by som bol rád prezident, ktorý poprvé prinesie pokoj, ktorý vie vládu pochváliť, keď robí pre ľudí a naplňa to, čo ľudia od neho očakávajú a ktorý ju aj karhá vtedy, keď sa spreneverí tomu svojmu poslaniu vláda Slovenskej republiky. To znamená, prezident nemá byť ani protiváhou, ani opozíciou, ani koalíciou s vládou. Ale asi má nemá byť, byť prezidentom. V područí premiéra. Má byť No veď nemá byť samozrejme, to je úplne logické, preto má mandát priamo od ľudí, že nie po žiadnom područí a premiéra. Viete, takže prezident, taká tá, tá teória pána Korčoka o protiváhe, to je úplne cestné, lebo viete, on tvrdí, že nemôže mať všetko, tak musí ísť teraz on vyhrať, aby náhodou. A teraz by som sa ho rád spýtal, ale ja sa ho rád aj spýtam v nejakej osobnej diskusii, že to znamená, že keby som ja dnes bol v koalícii s PS, a jeho milovanými, obľúbenými, z PS, z KDH, SAS, SAS, z on pochádza, alebo v ktorej bol. Tak vlastne by on musel ísť pred ten parlament a povedať, občania, voľte Roberta Fica, lebo potrebujeme protiváhu tejto našej vláde. Nie niekoho pre Boha, kto má blízko k PS alebo SAS. To je logika iba. Ja mám, mne fakt Pelé normálne úplne seré, pretože on presne chápe, je byla vyřená tá otázka a schválne ich dođuje. Tohle proste není pravda. Tam jde o to, že ty chceš mít na prezidentský pozici protiváhu proti Ficovi, pretože Fico má extrémny vliv na politiku v tom státe ako takovým. Kdyby byl kdyby byl premiérem, premiérem třeba Matovič, což je teda hrozná představa, ale třeba Matovič, tak by tam ta protiváha nemusela být taková, protože Matovič by neměl takový vliv na, na, zbytek, politik, zbytek politiků v tom státě. Jako třeba Šimečka, ano, Šimečka je dobrý příklad. Šimečka by si jel svou liberální politiku a prezident by měl dohlížet na to, jestli ta politika je, jako je OK, jestli ale zároveň jsou dodržované i konzervativní hodnoty a tak dále. Ale to, co dělá Fico, tak je to, že on si nechává předběžně schvalovat svoje, legislatívy legislativy a na, na základě toho by tam měla být fakt nějaká, fakt nějaká, protiváha. Jo, protože prostě Fico je tak silný, jaký je silný. Ale v normálním případě, by nebyl Fico v politice, tak souhlasím, že by byl úplně v pořádku. <kým> pána Korčoka, tak sa nad tým musím pozusmievať, čiže ja si nemusím hľadať polohu. Ja v nej dávno som a prezentujem ju ako človek, ktorý zastáva, má dlhoročné skúsenosti. Sociálnym demokratom zostanem stále, áno. A za to sa nebudem nikdy hambiť. Nebudem pravičiar, ani elitár, ani nikto iný. Ale budem vždy sa zaujímať o život ľudí, a prezident má byť prezidentom ľudí. Nie opozície, nie koalícia, a už vôbec nie žiadnu protiváhu. Pretože potom by som bol zvedavý, či by sa vzdal mandátu neplací. prezidenta po roku, keby sa v predčasných voľbách vymenilo garde a zrazu by PSK malo svojho premiéra. Či by potom bol akou protiváhou. Hej? Hlas PS, KDH, to by bola asi pomerne pestrá koalícia. No, tak by preto, preto, preto neznikla. otázka, čo by bola protiváha takéto koalícii, tá, ale to tá si tá vy koalícia. budete vyjasňovať napríklad aj v debatách. A ako vnímate tie protesty, ktoré sa momentálne dejú? Ja ich vnímam úplne štandardne, ako v, v demokratickej krajine majú byť. Tak ich vnímam, ako vnímam aj nemecké protesty, teraz aj francúzske protesty polnospodárov, ako som vnímal pred mesiacom alebo dvoma obrovské protesty proti českej vláde, pánovi premiérovi Fialovi, tak vnímam aj tieto naše. Pýtam sa na to, že ale či očakávate, ich, že zasiahnu do kampane. Ale veď to je záujem opozičných politických strán. Veď vo vašej televízii, myslím, to bol pán Truban z PSK, podpredseda, ktorý povedal, že i už ani tá debata v parlamente až tak nezáleží na zákone, ale že naťahujú čas, aby to spolu s protestami pomohlo Ivanovi Korčokovi vo voľbách. Pred chvíľou sa říkal, že chce byť prezidentom všech a teď budeš napadať PSK za to, že dělaj protesty, pretože lidi sa na Slovensku fakt majú špatne. Kámo, to je hrúza toho. Čiže sú to protesty. Te, taková hrúza toho. Z organizovania politické, lebo ich organizujú a asi aj financujú opozičné politické strany, ktoré sa k ním hlásia. No a občania ktorýkoľvek občan má právo sa týchto protestov zúčastniť, lebo sme demokratická krajina a má právo vyjadriť svoj postoj. Ale boli by ste radi, keby sa rýchlo skončili? Ale občania majú právo demonstrovať kedykoľvek a pokiaľ sú tie demonstrácie slušné, pokiaľ nepresahujú nejakú mieru kultúrnosti, pokiaľ pri nich nedochádza k ničeniu majetku alebo hrozovňu života, tie protesty môžu byť trvalou súčasťou našej demokracie, Je to úplne v poriadku, nikomu nevyhoviete a každý má právo povedať si svoj názor. Ak by si niekto ale myslel, že tými protestami že niekto ich môže zavádzať niekoho, že tými protestami sa dokáže zvrátiť výsledok volieb, lebo opozícia nedokázala uchopiť moc vo voľbách demokratických a že sa o to môže pokúsiť cez nejaké námestia, tak to by som chcel veľmi jasne povedať, že takto asi nefunguje demokracia, takto nepôjde. Tak nepomožné demonstrácie... predstaviteľia ja skôr hovoria, že vás chcú doručiť k a... tomu, aby ste stiahli ten tak, návrh môžu, zákona. Môžu, ale aby sme mm. vedeli, sa tak nestane, takže to je zbytočné. A tie protesty... Keď majú zasiahnuť dovolené, volebnej kampane, ak majú slúžiť na prezentáciu Ivana Korčoka, nech sa páči. Dôležité je len, aby potom to tí protestujúci vedeli, že prichádzajú na ten protest teda nielen pod rúškom nejakých ide ideí, ale že prichádzajú aj podporovať konkrétneho kandidáta alebo konkrétnu politickú stranu. To je všetko, čo k tomu môžem povedať a budem vždy protesty rešpektovať, ako som ich vždy rešpektoval hociakej pozícii. Rozumiem. Tejmo ste tam aj vy, nielen Ivan Korčok. Mm. Toto není pravda. Na ty protesty chodili lidi prostě protože nechtěli zrušení USP v tom zkráceném řízení. A já teda osobně si myslím, že na ty protesty chodili i lidi, kteří třeba volili hlas. Protože je tenhle, tenhle přístup sere. Jo, jako, už jsem na to, já jsem to reagoval dávno na spátek, asi 6 týdnů, takže nevím, nevím, ten detail, ale viděl jsem tam docela hodně lidí, kteří právě nebyli jako nutně s liberálama. Toto vás kam. <coughs> no, děkujem, že mi to připomenete je pravda. Ako to vnímate? Tak pozrite, viete, to je taký štandardný, myslím si, že moderné formy vedenia kampane majú v manuáli, že musíte označiť protivníka nejako, vytvoriť symbol, tak ako revolúcia má šál, alebo neviem, nejakú farbu. No tak v tomto si poradcovia pána Korčoka našli teda ten moment, že to moje slovo, ktoré som použil v prezidentskom paláci... To si pripomeňme, lebo vy ste dali ale... vlastne ja vzniknúť že tomu sami. Som to povedal, Poďme no. sa len pozrieť na to, že čo to bolo. Tak, tak. Ja nebudem žiadny podržtaška, ani nebudeme my niekomu len akoby výťahom k moci, aby si tú krajinu mohol zase zobrať do rúk a robiť si čo, čo chce. No. Nebola to chyba ten výrok? Nie, pretože som to myslel úprimne, lebo v tých rokovaniach sme boli suverénni partneri a dosiahli sme sedeme ministerstiev najviac celej vlády. To nie je žiadna podriadená Pozícia k Robertovi Ficovi. A dnes sme rovnocený a rešpektovaný koaličný partner, ktorého musí aj Robert Fico brať vážne a s rešpektom. A tak sa ku mne aj na rokovaniach koaličnej rady správa. Takže... A oni si samozrejme tento výraz použili. Je to štandardný manuál každej nejakej kampane. No čo mám na to povedať? Viete, mám teraz ja hovoriť o Ivanovi Korčokovi ako môjom podriadenom, že v akých situáciách som ho zažila, čo všetko robila a ja to nebudem robiť. On keď chce o tom hovoriť, nech sa páči, veď tí kandidáti nakoniec budú vďační, že mňa majú, lebo aspoň cez mňa môžu zaujať a môžu o mne rozprávať. Ja hovorím o Slovensku, o ľuďoch, o ich živote, o tom, ako chcem túto krajinu, aby vyzerala o 10, o 15 rokov, aby tu zavládol pokoj, aby sme mali dôstojný život. A oni nech rozprávajú o Pelegriním a nech rozprávajú kľudne o mne a nech na tomto si stavajú svoju kampaň. Veď občan si potom vyberie nakoniec, čo, čo bude chcieť. Takže na no tak teďko, teďko konečne promluvil ako prezidentský kandidát, konečne. Jo, tohle bolo prvý takový ako nearogantný, rozumný, akorát teda samozrejme pořád s tým ako nesouhlasím. No. Jako ten klajím, že vlastne neprodá, neprodá, ako stát Ficovi sa dosť nepotvrdil ke koncu minulého roku, že Podobné skandovanie sa neurážate. No. Pozri sa on ešte trošku pred prečo? voľbami. Mm. Neviem, či ty si pozral v tej politické diskusie, čo si pamätám, tak on hovoril, nevie si predstaviť, že bude v jednej vláde s Ficom. Proste povedal potom po voľbách, že nepôjde kandidát za prezidenta, že chce radšej takto viacej v tejto výkone moci urobiť pre ľudí ako reprezentatívnej No a tak dále. No, takže. A nebude podobštačka. <laughs> Ako to, čo hovoria aj v čete, že mal v, v, v programe, že zruší ten špec, prokuratúru, to je pravda, ale nemal to v tom povedané, že skráti legislatúru a nebude skracovať tie premlčací doby a tie tresty. Hm, Je to je no. Tak, tak poďme dál. Vlastne bavíš Origin, tak nejak, no. A bez sa tam dostávala kolera 5 nám v trestním práve na vyjadření súhlasu s nominantami <clears throat> koalice a tak dále. <ský> Sorry, ty bláha, ja nemôžem Čo, veď, viete, ja som videl aj to video s tým som. viete, ja mám tiež Garyho, a to je naspoň môj, ten vlčiak asi je nejaký fejkový kúpený v reklamnej agentúre, ale ja by som teraz mu mohol tiežka niečo dať do úst, aby nosil a robiť z toho nejaký humor, ale ja chcem hovoriť o krajine, o Slovensku a mm -hmm. ja sa nebudem venovať svojim eh, protivníkom. Ja vám teďka myslel toho psa, ktorý ho má koročok v kampani. Jasne. Ideme hneď na zahraničnú politiku, len sa ešte chcem opýtať. Ten výrok teda nelutujete tak, ako bol formulovaný a mm -hmm. nelutujete, že ste v, te, ste v tej koalícii SNS a Smer. Pozrite, každá koalícia je náročná, ale vzhľadom na to, že sme tam dve sociálno-demokratické strany a jedna národná strana, ja plne stojím za programom vyhlásenia vlády, do ktorého sa nám podarilo naozaj dať väčšinu našich predvolebných slubov, naozaj väčšinu, ktoré hlas dával. Máme sedem najkomplikovanejších, ale aj najdôležitejších ministerstiev v tomto štáte aj obrovskú zodpovednosť. Ja to nelutujem a naši ministri musia podať špičkový výkon, aby ukázali, že tá krajina sa konečne po troch rokoch marazmu pod Igorom Matovičom znovu nadýchne a posunie k lepšiemu. Súčasťou právomocí prezidenta je napríklad aj výkon zahraničnej politiky. Do veľkej miery to prenáša na vládu, ale vy aj. máte možno trošku rozdielne názory s Andrejom Dankom a asi aj Robertom Ficom v zahraničnej politike? Nemáme rozdielne názory, môže byť možno rozdielny názor na, na formu alebo jazyk. Ale ja som zastanca našej suverenej zahraničnej politiky. Viete, vláda nejakým spôsobom neodkláňa Slovensko z našej jasnej proeurópskej orientácie a aj členstva Severoatlantickej aliancie. Ale vždy budeme tam musieť vystupovať tak, aby sme si pri závažných rozhodnutiach hajili kdo naše národnostátne záujmy na a záujmy názor. občanov, ktorí tu žijú. To je naša povinnosť. ES nabídlo Pelemu premiérske kreslo a ministerstva a aj tak si zvolil SMER. Jo, to je pravda. Na tvoj názor? Umrel som. Vatafa is dist, kámo. Bože, to je halus. Až potom, samozrejme, súhlasiť s nejakými spoločnými rozhodnutiami, keď máme istotu, že to nepoškodí záujmy Slovenska a ľudí, ktorí tu žijú a pracujú. Vy hovoríte, že dôležité sú kroky, a nie výroky. Mm -hmm. Tak poďme si... Ja teda, teda budú dosť ako Ja si myslím, že nejzásadnejší poslání prezidenta tak je zahraniční politika. To je doslova ton doslova ten základ, ktorý by vždycky měl fungovať, protože i když se aktuálně třeba Slováci strašně cítí, že mají byť suverénní a podporujeme slovenský zájmy a tak dále, tak pořád si součástí Európy a potřebuješ v Evropě mít dobrý vztahy. A pokud nemáš, tak neudeláš vôbec nic. Jo. A <clears throat> samozrejme teda úplne ideálne je mimo. Ty jeden připomenu, čo povedal premiér tým, než šel do už horodu na stretnutie s ukrajinským. A to vy si fakt myslíte, že v Kieve je vojna? Ako, ako, žartujete, prosím. Hmm. Tá, ako nemyslíte vážne, dúfam. tam chodte a zistíte, že to je normálny život v, v tom meste. No. Absolutne normálny život tam je. Yes, no. Idem vám na to odpovedať, lebo teraz som si uvedomil, že vlastne ako som tu, tak som vlastne komentátor všetkých možných vyjadrení. Neviem, čo ja s tým mám, či som hovorca Daniela Lipšica, pána sudcu Šamku, či som ja hovorca pána premiéra. Vy ste to krát, ale tak tak som prvýkrát, tak neviem, tak to, že to takto to funguje. To tu prebieha, rešpektujem to. So nejakým okay, spôsobom okay. pýtať na vyjadrenia iných, aby ľudia aby dobre rozumeli tomu, okay. aké postoje sú Petra Pelegrínio. Okay. Tak to bolo napokon aj so sudcom Šamkom. Jemu ano. som púšťal ano, Daniela Lipšica. Dobre, dobre, no mm. tak fajn. A tak budem vám odpovedať, čo sa pýtate, len mi to prišlo taký zvláštny. Ako by nebolo. No, ja tak toto je hloupý, ako to, proste bych to normálne, miel by to normálne osúgiť, tak by od toho dál, no. To príliš necitlivé, vzhľadom ja. na to, že ešte Opäť, aj myslím, v ten že... deň padli rakety na obytného že... budovy myslím, v Kiene? Že... Myslím, že... Ja... ja... Opäť, ja neviem, čo to bol za kontext, a nie som jeho, ani v jeho hlave, ani jeho <kým> hovorca. Bolo to vysvetľovanie, prečo to už úžhorodu. A že prečo do Užorodu a niekto sa asi pýta, že prečo nejde ako teatrálne Bože. gesto ukázať tam tak ako s príľbou a s tým, akože vystaviť sa nejakom <coughs> riziku. Ja si myslím, že toto mal on v hlave a chcel naznačiť, že samozrejme, že tam sú raketové útoky, to nikto nespochybňuje, a tam pravidelne sú nejaké nálety, ale je aj druhá vec, pravda tá, že tá metropola nejakým spôsobom žije, Áno, tak ona nemôže zastať také obrovské mesto. Každý deň, ten dennodenný život tam funguje a, a ľudia si už na to nejakým spôsobom ja, no, poplatky. Spôsob a Počas... Ale prosím, je tak těžký že tady teda je teda Fico pochybil, ako do je práca. To sa proste všichni tak strašne bojíte toho skurveného Fica. Ja. Ľudia chodia do krytov. Musia utekať do krytov. Samozrejme, pre mňa je dôležité, výtalej. že pani premiéry sa následne aj po uh, týchto výrokoch stretli, že si to mali možnosť vyrozprávať aj na štyri oči, aj na svojich delegáciách. A dôležitejšie je, že pán premiér podpísal s ukrajinským premiérom zmluvu, ktorú ocenila aj pani prezidentka. Tak poďme na to najdôležitejšie, lebo čo sa týka zahraničnej politiky... A... Aj, tak to, tohle, tohle, třeba pro mňa je na, na, to, jak sa sa bavil o tom, že bych třeba potenciálne volil, volil pela jeho, tak teda tohle pro mňa je, je red flag. Že ne. To, tohle je fakt prúsar. Protože ty si môžeš lhát na Slovensku, na to sú lidi zvyklí, teď chcem to, že to říkám takhle hnusně, ale tohle fakt nemôžeš, to, to, ty, Tyhle věci nemôžeš šíriť v momentě, kde opravdu máte pár set kilometrů od hranic válku. To fakt nejde. A na sami na to chodíva prezident, tam je takýto zvyk, uh -huh. samozrejme radí sa s vládou, na sami aliancie. povedzme... Môžeš On to no. robí, prečo teraz ste vyjadrenia, lebo blíží sa prezidentská kampaň a nechce stratiť voličov smeru, tak ako aj niekto písal v čete. Zároveň, keď si videl tú debatu Danko, čo hovoril, že ako prebehajú tie rokovania, že tam on hovorí, že počkajme po voľbách prezidentských, teraz naruší mi to Kampena tak, že on chce byť ten prezident. A keby takto proste celkovo išiel aj proti Ficovi, že mal by sa to spraviť takto, tak strašne veľa jeho voličov by ho napríklad nevolilo, Hošen, sa Koho by, by ako volili? Koho by? V Harabina a... proste. To sa tady ten no, prúmier volič řekne, mrdám na to, položí bíra a jde voliť Harabina. Ja tomu fakt nevierím. Tak oni, oni na sebe strašne veľa vedia a u Pelegrini sa hovorí, že je ináč orientovaný a tají to. A oni o sebe všetko vedia, podľa mňa v tej koalícii, takže by na seba niečo vyťahovali. Preto sa teším na tú politickú diskusiu. V keď tam bude aj Danko s že jak sa budú... Jo, takže tak. oni opravdu, oni opravdu majú medzi sebou takú tichú domluvu, že pesky na sebe neházejú špínu. Což ja to chápu, iž, ale isto, že áno. Tenhle, tenhle výrok je proste hrozný. Proč by měli voliť pro ukrajinského homosexuála? Klasický voliť smeru. <laughs> Kamo, to sú nálepky. To, to jsou nálepky. <laughs> No, no, poďme, poďme od to radšej. že za vášho mandátu skončí vojna. Ako budete hlasovať, keď sa bude debatovať o tom, ja že... Ja si to pretože mne, mne, včera niekto napsal, že som provládní streamer. Je, že potom, co som sa vrátil z Bruselu, tak nejsem už koukatelný. A mne to, ta, mne to, mne to strašne pobavilo. A ja přemýšľam, ako kde sa stala chyba, jo. Ak Ukrajina má vstúpiť no, do aliancie. Ja si nemyslím, že je pred nami v krátkej dobe situácia rozhodovania vstupu Ukrajiny do NATO. To nebude ešte Co? ani za dva mandáty. Ja nejsem žiadny skurvený liberál. Ja som hrdý centrista. Mne, ja nesnáším všechny. Jako zase, zase prosím tě, ako nešíř, dezinformace, děkuju. Ale Pele, jo tak, ešte, ešte, ako Pele, rozumiem. ty prezidenta ano. Slovenského si myslím táto otázka. Môj tak ja nie som... Môžu byť rôzne medzi kroky, Pretože vidíte, že také krajiny, ako je Fínsko a Švéd... Zase máš výhodu v tom, že nesnášajú tebe. To je pravda. Ja som v tomhle veľmi unikátní, to je pravda. aký problém to spôsobilo a Švédsko dodnes ešte nie je stále, ešte nedávno ho po dvoch rokoch peripety, myslím, Turecko nakoniec schválilo, Maďarsko majku. ešte stále nie, tak si asi sám uznáte, že keď pri takýchto krajinách ako je Švédsko, Fínsko, a to, trvalo, toľko, tak diskusie o Ukrajine podľa mňa budú trvať ešte dlhšie, takže asi ani netrúfam nie som za odborník na zahraničnú politiku, že to bude otázka nasledujúcich pár rokov. Ale tých skúseností zo zahraničnej politiky nie Ja si myslím, Máte, že najprv by sme... Si jasné proti. Aký postup by mať? Ja to, osobne to, si myslím, že poprvé, prezident musí hájiť zahraničnú politiku štátu. To znamená, nemá si vytvárať samú vlastnú a má koordinovať nejakým spôsobom aj s vládou, aj, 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 s iným spoločenstvom. Ja si myslím, že v prvom rade treba pomôcť Ukrajine zvládnuť jej prístupový proces a jej európsku perspektívu budúceho potenciálneho členstva v Európskej únii, čo je tiež na veľa, veľa rokov, pretože to je obrovský, komplikovaný proces. A Ale to nie je tak jednoduché zvládnuť. Tá krajina je rozvrátená a bude trvať roky, roky, kým sa dostane na, znovu postaví na nohy. Takže venujeme sa najprv tejto a z hľadiska bezpečnosti a toho, čo bude s Ukrajinou, si dovolím tvrdiť, že v prípade, že do, bude dochádzať nejakému mierovému riešeniu, tak vám garantujem, že určite súčasťou tých mierových dohovorov bude dohoda obidvoch strán, či niekto bude alebo nebude, alebo môže sa alebo nemôže sa uchádzať o, o svoje členstvo v NATO. Ja si to myslím ako laik ako človek. A názor Petra Pellegriniho, keď Ukrajinci budú chcieť ísť do NATO? Ja si myslím, že a, pokiaľ bude chcieť niekto ukončiť tento vojnový konflikt a nepodarí sa ho ukončiť tak, ako si niekto myslí, že Ukrajina zvyťazí nad Ruskom, tak a, pri mierových dohodách si podľa mňa Rusko stanoví ako jednu z podmienok, že Ukrajina v NATO nebude a Ukrajina, ak bude chcieť uzavrieť mier, tak to bude musieť asi rešpektovať. Ak by malo, ak by malo môj osobný pohľad, ak by malo členstvo u Ukrajiny v NATO naďalej spôsobovať napätie a zakladať základy ďalších vojenských konfliktov a pokračovania tohto vojenského konfliktu, tak je lepšie, ak má k mieru prispieť vyhlásenie Ukrajiny, že zostane neutrálnou krajinou a nikdy nebude v NATO. Rozumiem. Určite a sú zahranično-politické experti, ktorí budú hovoriť toto a potom sú takí, ktorí... Výborne, tak konečne mluví ako, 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 ako kandidát. Konečne, toto je veľmi rozumná Hovoria, že to bude a uvidíte, práve hraza, pretože... Uvidíte, že nám to nakoniec ukáže až ten čas a, a rokovania, ktoré tak či tak raz budú musieť prísť, pretože viete, my, keď hovoríme nejaké názory na to, ako to vyzerá, my nerobíme to z toho, že čítame noviny. Veď my máme aj svoju armádu, my máme svoje vojenské spravodajstvo, máme, máme vojenské spravodajstvo zahraničné, máme analytické útvary, ktoré nám ako ústavným činiteľom dávajú prehľad, odhad alternatív, čo sa môže, nemôže zdať, alebo ktorý scenár je najpravdepodobnejší. A žiaľ, dnes, dnes, ten scenár je taký, že to bude ešte dlho mesiacov takto, ako to je. Že jednoducho vysilujúca vojna na tom frontálnom, na tej fronte, kde jednoducho Dobre, sa, to, sa to nepohne. Ani jedným, ani nie druhým smerom. O toľko, toľko o uh, hypotetických záležitostiach. Ale Čiže môže názor Petra Pelegríneho na to, že či Ukrajina v NATO áno, alebo nie, je zatiaľ nejasný. Je na teraz, si myslím, že nie. Že no zbrzov, na ešte a, a ak by to malo spôsobovať vo vzťahu k ukončeniu vojny, alebo vo vzťahu k Ruskej federácii napätie a hrozbu ďalšieho vojenského konfliktu. Ak by neutrálna pozícia Ukrajiny mala prispieť k pokoju a ukončeniu vojen, tak takisto by som potom preferoval určite tento scenár, aby Ukrajina zostala neutrálnou krajinou, ktorá nebude súčasťou NATO a to má garantovať mier. Dobre, tak poďme k niečomu, čo je oveľa jednoduchšie a to je budúcnosť hlasu. A Andrej Danko má na vás takéto otázky. Tak, Danko, na záver. Hľa, uh, ja som Slovák, tak všetci som utekl po motorke do Prahy a život je spokojne už 10 let. Máme jednu stroku ze střední. Směráci byli tenkrát u moci, k nám přijeli otevřít hřiště a dějepisář nám vyprával, co se dělo v kabinetu. Vyložili nohy, zapálili dútník a když jim řekli, že to je škola a kuřit se tam nesmí, eh, podle zákona, tak jim Fico a Počiatek, což je tenkrát minister financí, rozesmáli, že oni jsou zákon. No a to zní jako Fico no. To zní, to, zní, to zní přesně tak, jak si to představuju ty vole. Dodnes mi Peter Pellegrini nezodpovedal, čo bude s hlasom ďalej. Ako sa bude správať ako prezident? Kto bude predsedom Národnej rady? Aké sú ich postoje k liberálnym otázkam? Aby bolo raz a navždy jasno, SNS nemá na výber. SNS bude vždy vo vláde so Smerom a Robertom Ficom. Dobre, tak poďme to nejako zodpovedať. Čo tie liberálne otázky? Prvé by bolo fajn, keby sa ma to pán predseda pýtal normálne. Nepýta sa? Tak nepýta sa, tak teraz sa ma pýta hmm. cez médiá. Práve, kto nám. bude predsedom parlamentu, som povedal, buď Richard Raši alebo Denisa Saková. Kto bude predsedom hlasu, som verejne povedal na svojej oznámení kandidatúry, že to bude niekto z podpredsedov alebo generálny manažer. Teraz z najúžšieho vedenia si bude s ním vyberať. Tak Takže sa, čo máme už zodpovedané. Viem, neviedevo. čo povedal, veď, to je aj správne. Však. Aby aj diváci vedeli. Dajte. Je vylúčené, že by ste sa po odchode Petra Pellegriniho uchádzali o kreslo predsedu hlasu? Áno. Ale to je veľmi fajn, Vete. Kým, viete, ako sa to hovorí? Keď ešte žijete, tak nemal by sa hľadať váš nástupca. Takže ja si myslím, že to bolo jeho korektné e, rozhodnutie. A ja možno tak aj rozmýšľa, ja to s ním nekonzultujem, ale podľa mňa je fér, hmm. keď máte ešte fungujúceho predsedu, aby ste už hneď rozhlasovali o tom, ako idete nahradiť. Vy ja si, že to je ako predsedu? Ako jedného z kandidátov si ho viem predstaviť určite. Je to schopný mladý muž, ktorý má manažerské schopnosti. Viem si ho predstaviť ako jedného z potenciálnych kandidátov určite. Vy ste hovorili o Denise Sakovej a Richardovi Rašim uh -huh. ako potenciálnych predsedoch parlamentu uh -huh. alebo predsedničke uh -huh. parlamentu a mal by byť ten istý človek aj predsedom hlasu? Nemusí to tak byť. Nemusí to tak byť. A môže byť aj to, že hlas bude mať jedného predsedu parlamentu a druhého predsedu strany. Aj to sa môže stať. Čo tie liberálne otázky? Andrej Danko sa vás podľa mňa bude pýtať, typujem, že keď nová vláda náhodou sa stane, že sa schvália registrované partnerstva. Nepravdepodobné, ale je to možné. Podpíšete, vetujete? Nemyslím, že sa so to tak stane, ale ja budem hovoriť o tom, či podpíšem, nepodpíšem, keď budem prezident. To viete, to rúhanie sa teraz. Ja si nemyslím, že v najbližšom období dojde k takejto dohode a ja osobne si myslím, že Slovensko nemá momentálne otvárať žiadne kultúrne otázky. V takéto oblasti Slovensko na to nie je pripravené, nie je schopné odborné diskusie a treba robiť postupné kroky, možno maximálne také, ako avizoval Robert Fico už dávno, alebo aj teraz s programovým vyhlásením vlády. To je max, pokiaľ môže táto vláda zájsť. A myslím si, že aj budúca bude takto limitovaná. Čiže keby o 3-4 roky niekto schválil... Tak, veľce nerada je s Pelem súhlasím. A to kvôli tomu, že podľa mňa... Podľa mňa teďko to asi naserú hodne ľudí, ale vysvetlím, jak to myslím. Ja si myslím, že registrované partnerství a obecne tyhle práva práva menšin sú veľmi zásadní, ale sú veľmi zásadní v zemi, kde funguje ekonomika a kde můžou lidi normálně pracovat za normální peníze. Slováci na tom aktuálně tak nejsou. Ta země se rozpadá zevnitř a přijde mi, že teď by měl být maximálny fokus na ekonomiku. Maximálny fokus na to, aby neodcházeli mladí lidi, aby neodcházeli firmy, aby, aby, mohli podnikatelé normálně podnikat. A pak může být prostor na všechny ostatní liberální otázky a tak dále. Já neříkám, že to nejde udělat jako během toho, ale ja to vnímám tak, že by měl být maximální, maximální fokus na ekonomiku, protože pokud lidi nemají co žrát, tak je ti úplně na konci dne jedno, jakou mají sexuální orientaci. Jo, a já chápu, že to teď možná zní dost jako brutálně, ale já se teď bavím o takovém tom žebříčku hodnot. Ale lidi mají co žrát? Zatím. Zatím je ono. Chválu registrované partnerstva, budete, budete to vetovat? ale keď to rozhodne vláda, vetovať to môžem o 15 dní, to bude schválené zásah. Tak, zásledný, tak možno to... budete stále predsedom parlamentu. Môžem byť aj Dobre, to. ďakujem vám, že ste prišli do matízy. Ďakujem pekne. Z dnešného na telo plus je to všetko. Pri ďalšom sa vidíme opäť v útorok o 14.00 na životu na TV novinách, tak. alebo si nás nájdete v archivách na podcastoch. Príjemné popoludne ešte. Chcete vedieť, čo to je Ešte tie otázky. Ja já, já si ešte dám a pak to, pak to, to zhodnotím. Zatím teda mám z toho fakt pocit, že to je absolútne strašný rozhovor teda u Jo. Jako doslova Danko měl lepší projev. kamo to je hrúza. Tak, divácké otázky. Tak. Takže poďme na divácké otázky. Tomáš sa pýta, čo zmenilo sa tak radikálne v jeho osobnom ku kandidatúre na prezidenta, keď ešte krátko pred voľbami 17.9.2023 v Natelo tvrdil, že o takom niečom ani neuvažuje. Mm -hmm. Je to pravda, veď som bol vtedy sústredený maximálne na parlamentné voľby a na snahu s hlasom získať, čo najväčší výsledok a uchádzať sa o exekutívnu funkciu, veď to každý líder by mal Uh, takto postupovať a ja som do posledného momentu chcel urobiť všetko preto, aby hlas mohol nominovať predsedu vlády, lebo mm -hmm. exekutívna funkcia je niečo, čo by malo byť výsledkom parlamentných volieb pre každú stranu. No ale potom samozrejme... Vy ste mohli uh, byť tým premiérom, Tak okay. vám to ponúkalo. Tomu sa ano. môžeme niekedy vrátiť a niekedy vám to celé prerozprávam, to je nie na krátku debatu. Ja na nesúhlasím. Ďakujem za nabídku, Ale potom, keď som videl tú dôveru ľudí, ktorá e, od prvých prieskumov, ktoré ste začali dokonca vo vašej televízii zverejňovať, ktoré ma vlastne e, radili medzi jedného z favoritov tej prezidentskej voľby, tak to ma presvedčilo. Ja môžem rešpektovať výsledok volieb, dostal som druhú najvyššiu ústavnú funkciu a nemusel by som sa uchádzať, ale ja som vždy e, rešpektoval pohľad ľudí a tu takisto musíte mať rešpekt, keď vám ľudia takúto dôveru vyjadrujú a ja som sa preto rozhodol, ma to pozbudilo a podal som si keď ľudia naznačujú, že by si to hmm. vedeli predstaviť, prečo nie. Len si hovorili, že nie ste unavení, že chcete exekutívu, chcete niečo urobiť pre krajinu, ale a toto je reprezentatívna funkcia. Som bol, áno, ale keby som bol minister alebo vicepremiér alebo premiér, tak možno áno. Teraz som skončil ako predseda parlamentu a myslím si, že v rámci toho, ako ľudia reagujú na tú možnú kandidatúru moju, už teraz nie možnú, ale skutočnú, tak to, to bolo asi to najdôležitejšie, prečo som sa rozhodol. Bolo to na základe uh, akoby, uh, tej priazne ľudí. Nie na základe toho, že nemám nič, nič na robote, ak si to tak niekto myslí. No, no to je jasný, pretože samozrejme aktuální koalec nemá žiadneho ako jedného kandidáta naš nešpelého, že jo? Daniel, kedy budú da lacnejšie potraviny? Ja si myslím, že postupne už k tomu dochádza, ale vláda minulý týždeň alebo pred dvoma dala jasný pokyn aj ministrovi podhospodárstva, aj ministrovi financií, aby začali v tomto robiť a začali vykonávať ostré kontroly, či nedochádza k zneužitiu vysokej obchodnej prírážky alebo marže v našich obchodných reťazcoch, tak ja pevne verím, že v krátkej dobe budú vidieť výsledky aj týchto kontrol a že niekomu aj klepneme po prstoch. Dúfam. Ale vy mm -hmm. ako ekonom viete, že tá inflácia klesá aj bez vás. Tak klesá, ale ja si myslím, že na Slovensku je ešte priestor na výraznejšie zníženie cien, nie len tak, aby kopírovalo infláciu. Igor, či toto nie je ešte horšie ako staré poriadky? Raz. To sú staré poriadky. Sa, že neviete. Uh, predpokladám, uh, že Igor naráža na to, že nechcete návrat starých poriadkov a či toto nie je ešte horšie. A teraz myslí čo? Tá situácia, v ktorej sme ja, dnes. Nie, nemyslím, nemyslím. Po tých 3,5 roka, čo sme tu zažili, to bolo podľa mňa to najhoršie, čo Slovensko zažilo a všetko od toho už môže byť najlepšie. A nie sú to staré poriadky? Nie. Kristián, hmm. keby ste sa stali prezidentom, vymenujete Tibora Gašpera za šéfa SIS? Ja som povedal veľmi jasne a nebudem to dokonca ani zosobňovať, ja som povedal, že si neviem predstaviť... Uh, ...co to je, ako sa má z SIS, tak by vypadlo to skratka? OSK, nepomarka služba. Jo, bezpečáci. Keby som bol prezident, Eto. že by som do funkcie šéfa SIS v zmysle kompetencií prezidenta vymenoval kohokoľvek, kto by bol v danom čase ja. pre, e, obvinený alebo obžalovaný. Čiže momentálne ani Tibora Gašpara. Takže to platí samozrejme aj pre ňo. Nina, verí tomu, že Andrej Danko nebol opitý, keď zrazil semafor? <laughs> ja samozrejme verím tomu, čo hovorí pán, pán predseda. Je prezumcia neviny, ja nemám dôvod si domnievať sa niečo iné. Martin, čo si myslí o spôsobe, akým pani Šimkovi... Ježiš, to bola tak hrozne hlúpá politicky korektný odpoveď. Ach jo. Vlastne, ty by tam Pele řekl, ja verím, že bol najbaný ako kokot, tak by najednou dvakrát tolik voličů. Ale proste... Ne, ja, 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 ja to chápu. Ja, ja to chápu, že to je tak nejedená. ...Vičová vedie rezort kultúry no. ostrakizuje LGBTI. Viete, to je taká komplikovaná otázka. Samozrejme, že ja nie je to rezort, ktorý spadá pod kompetenciu hlasu. Aha. E, je to kompetencia Slovenskej národnej strany. My sme sa dohodli na koaličnej rade, že nebudeme komentovať ministrov verejne inej koaličnej strany, že si to vybavíme dovnútra. Pozrite sa, je pre mňa aj dôležité, aby pani ministerka Robila také kroky, ktoré povedú k kultúrnemu prospechu tejto krajiny. Plnila úlohy, ktoré ministerstvo kultúry plniť má. Tieto otázky samozrejme môžu zbudzovať nejaký... nejaký aj to jej postoj osobný, ľudský. Pokiaľ bude vykonávať funkciu ministerky. Odbiehnutka teda som to uchádzal. ja ale... bude plniť úlohy, ktoré ministerstvo plniť má, ja musím rešpektovať ten jej postoj. Je to jej postoj a ja ho zmeniť nedokážem. A plní tie úlohy? Jo. Tak ukáže čas, ešte je tam krátko. Uh, Filip, či si všimol, že... Ale ja sa tako teda zeptám teda na jednu veľmi zásadnú otázku. Jo. Uh, vy, co ste součástí tejto skupiny, príde vám, že na Slovensku probíha ostrakizace LGBTI skupiny. Uh, Vysvetlím, jo. Ostrakizace tak je vytisňování tých skupiny z kolektivu. Protože, ako takhle, ja súhlasím s tým, že áno, ale nemyslím si, že to je tak, ako by veľký prúsad, jak sa z toho reálne dělá. Určite ano. A ja ti poviem, čo bereš ako LGBT skupinu? Bereš tých ľudí, čo chodia na ten Pride, takých, jak je napríklad... Ale tak tých s, je tých sú... ja sa vlastne bavím o normálnych gejích, lesbičkách a tak dále. Jasné, lenže... Už odejdeš, chápeš? Áno, ja chápem, čo myslíš. No. Tak toto normálny človek racionálny si to aj berie. Lenže mm. oni, tí populisti a celkovo tá vláda a celkovo čo sú proti tomu, to prezentujú tak, že keby prejde ten zákon na registrované partnerstva napríklad, Takže to je strašné, že všetci teraz budú zrazu takí orientovaní, že všetci budú gay, homosexuál, každý bude trans a tak, a že všetkých to zmení. Oni to takto prezentujú, že proste je to výstrha, že proste pokazí nám to mládež, že ty si musíš zebrať proste rovnaké pohľavy a tak, ale oni a ľudia im to veria, no a preto to tu nechcú. Jo. No ja som říkal, že tohle je celkový problém a byl to problém v tých parlamentných voľbách, pretože to, že vlastně jako nejsilnější program PSK je tohle, je, je děsivý, ale rozumím tomu, že to mají postupně. Já jsem právě k tomu říkal, že to mají postupně. Mně prostě přijde, že tohle má být uh, téma, který se má postupně uh, jako do společnosti a mluvit o tom, ale zase, jako jsem se o tom bavil, mně fakt přijde, že teďko Slováce jsou na tom výrazně hůř ekonomicky, než se zdá a je potřeba nejdřív dát dohromady a dát dohromady, dát dohromady, to, aby vám fungoval stát a pak zbytek, jo. A reálne toto by ti až tak nepodľa mňa neohrozilo fungovanie štátu, keby to napríklad je aj teraz chválené. Zober si napríklad, že neviem, v akých všetko štátek to nie je povolené, by si sem chodili, nebolo by to zadarmo, niečo by sa zaplatilo za to registrované partnerstvo, bývali by spolu, spolu by platili, ono by to fungovalo rovnako, keby aj tí ľudia tu žijú. Lebo žijú spolu. My to proste všichni chápem, ako není žádný dôvod nemýt registrované partnerství. Jo? Doslova bych to tak klidne řekl svoj názor, že nevidím dôvod nemým manželství mezi uh, stejnýma pohľavýma. není absolútne žádný dôvod. Proste tá... Ta, ta, ta křesťanská lobby, že manželství je nejaký křesťanský svazek, je úplně hloupá a je to prostě tradice, kterou si myslí, že jako tímhle bereme a přitom je to vlastně úplná blbost. Jo. Jako lidi můžou být spolu spokojení i bez jakýkoliv svazku a je to akorát papír, který ti uh, umožňuje mít nějaký základní lidský práv, jako je třeba dědičnost, jako je třeba návštěva partnera u doktora a tak dále a tak dále. Tam to není vůbec o víře, tam je to o, tam je to o, o, o právech, to je všechno. Jo to není zase tak složitý jo. Takže já tohle chápu, já, takové i říkám. že ona celkově ta otázka je složitá v tom, že to je to legislativní proces, potřebuješ to prostě protáhnout a tak dále. A já se obávám, že dokud nebudete mít v parlamentu, uh, sorry, ve vládě nějakou uh, nějakou stranu, která bude tohle mít součástí svého programu, tak to nikdo neprosadí. Mohli to už presadiť, lenže bolo tam Olano, ktoré malo v te, v, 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 na svojej kandidátke kresťanskú úniu, kde je záborská, ktorá je strašne proti tomu. Tá by chcela najradšej, aby sme tu boli ako Polsko. A vlastne. tá, napríklad, tá aj napríklad teraz dala do parlamentu, že nech odsúdime nejaký, neviem, nejaký dohovor alebo niečo, je, niečo také, že v to, že keď som nevedie cudzinec, ktorý je, má registrár partnerstvo zo zahraničia, mm. že, tuto je to, že tuto, mu to neakceptujeme že proste ona ešte aj to dala teda do parlamentu, že aby sme neakceptovali aj také, že čo dojdú cudziny. Do no, jasne. Jako, je to, je, proste to totálny bordel, no. Je to, je to totálny bordel a vlastne to jako nemá byť žádný zásadní téma. No, ale, v, jak som říkal, no. E, o, o, ona jedna věc je schvalovat tyto témata, a druhá věc je ostrakizace. Jako já si třeba osobně myslím, že v Čechách, i to teda zase já jsem Pražák, jo, takže mám na to možná dosť divný názor, ktorý není reálný, tak neprobíhala minimálně posledních 20 let jako žádná ostrakizace těch lidí. Prostě pokud někdo byl teplej, tak byl teplej. Pokud někdo, někdo byl, byl, trans, tak byl trans. Nikdo s tím, kromě teda extrémních případů, neměl žádný zásadní problém. A mně přijde, že u vás tak je to takový witch hunt. Že jakmile někdo má jednu sexuální orientaci, tak je automaticky jako marknutý, jako že je ten špatný. A, a to je, to je To je, to je celkový pruser. Tie sa teda krási, mm. že sú dve, že sú dve témata. Osterakizácie a potom partnerství, to som myslel. Tak. no to sem dojde postupne, my sme podsocialistická zem. <laughs> no, dojde, ale aj otázkou, kde je ino. Áno. Samozrejme. Tak poď Matušuta Matúšu nazval protestujúcich dezolátmi. Nie, nevšimla, určite to tak nikto nemohol urobiť. Liberálny, liberálny dezolát ti povedal. Nepozoril som, nepočul som to. Bol to na telo. Nepočul som to. A čo nám to hovoríte? Mm, nemyslím, že mohol protestujúcich takto nazvať. My sme predsa povedali, že nikto z nás nebude protestujúcich na, nazývať slovami opice a neviem čo všetko ako minulá vláda. To nepovedal, takže, povedal liberálny dezolát. Takže nemyslím, že to myslel na protestujúcich ľudí, ktorí stojí na námestiach. Dobre, tak ty vás si to ak myslel, ak myslel politické strany, ktoré to organizujú, nech sa páči, ale nemyslím si, že myslel občanov a občianky. Najdu si to ľudia v archíve. Mm -hmm. Jozef, ponúknete Andrejovi Dankovi ministerský post výmenou za to, aby vás podporil vo voľbách? <laughs> voľby prezidenta nemajú v rámci koaličnej zmluvy ty krávo. nejaké miesto, žiadne miesto. A ja stále hovorím, že voľby prezidenta nejakým spôsobom nezmenia pomery v parlamente. Hlas bude mať aj po prezidentských voľbách, nech už dopadnú akokoľvek, 27 hlasov. Takže a strana SNS a tie ďalšie strany pod vedením Andreja Danka budú mať stále len 10. Takže ja si myslím a som presvedčený, že pomery rezortov boli rozdelené správne, primerane situácii a nevidím ja ani dôvod, ani nie je taká dohoda, že by sa po prezidentských voľbách mala prehodnocovať koaličná zmluva. Andrej Danko dáva do toho jednoduchšiu matematiku, keď bude mať hlas pomocou koalície prezidenta tak nemá mať predsedu parlamentu. To nebude mať už hlas prezidenta. mať hlas Slovensko by v tom prípade malo prezidenta Petra Pelegriniho. Nie, že hlas bude mať prezidenta. Takže to je jeho videnie sveta, ale koaličná zmluva sa voľbou prezidenta nemá dôvod otvárať, pretože sa nemení síla politických strán v parlamente. A pre fungovanie vlády je dôležité, aké sú pomery v parlamente. Uh, už menej tak, kto sedí v prezidentskom paláci. Ďakujem. Okay. No tak, jaký z, toho máte, jaký z toho máte, pocit z toho rozhovoru? Jako, fakt jsem sklamaný. Fakt jsem z sklamaný. Já jsem opravdu si říkal, že to člověk uvidí a řekne si kámo, to bude skvělý. Uh, a prostě zvládne to, ale fakt, fakt to bylo hrozný. Fakt to bylo hrozný. A největší problém, který mám také v tom, že i v rozhovor byl hrozný. A i Korčokův byl úplně hrozný. Mně přijde, že oni jak kdyby nebyli připravení na ty otázky, a jak kdyby vlastně nechtěli vyhrát ten post toho prezidenta? Jako to, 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 je, to, je, fakt hrúza. Kdybych jenom vzal třeba, jak to vypadalo v Čechách, tak ty vole i takový středula, tak byl připravený jako kráva. A to středula potom odešel, jako vlastně před, před, prvním kolem, aby podpořil Danu Šnerudovou, a to, to nebyl jako žádný mega zásadní kandidát, jo. fakt jako celkově mi přijde, jak by ty lidi opravdu nebyli na to pripravení a nechteli to vyhráť, neviem. my sa nesnaží hovořit pro tebe, ale pro jeho voliče. Dobre, tak vy co, vy co máte volební právo na Slovensku, jak to, jak, jak to, jak to, jak to pôsobí na vás? Co vy dva, chlapi? Ja s tebou súhlasím, že to to kampane a ešte sa to lepší dúfam. Ja už som rozhodnutý, koho budem voliť. Ja sa už na teba pozerám z toho, že som zvedavý, ako ich tam budú konfrontovať a čo bude jako Takže To je jasné za teba. No jasné, jasné. Ok. Pochopiteľne <laughs> Kučka, keby tam je. Kam? Ja za mňa.